Tak, aby som začal, mám ešte pero. Dobre, čiže ak bolo spomínané, ideme sa venovať osvedčeným postupom pre trénovanie neurónových sietí. Väčšina z vás teda, ak chcela vlastne začať nejaký projekt, rozbehávať si čo zadanie 1, 2 alebo 3, rozmýšľala hlavne nad tým spôsobom, že ako začať, aký spôsob z toho setupnúť, čo začať, alebo len proste si len zobrali, že OK, máme nejaké zdrojové kódy, našli sme tutoriály, poďme to rozbehnúť, uvidíme, čo z toho bude. Tiež som sa pozrel aj ja, že teraz čo vlastne budem pre vás čerpať, nejaké skúsenosti mám vlastné, niečo samozrejme vychádzalo priamo z toho, čo sme preberali za posledné týždne, ale vždy je dobré spoľahnúť sa na komunitu a ďalších výskumníkov, ktorí sa venujú podobnej téme. A teda čo píšu oni? Rozhodne, čo píše Google, vo veľkej miere vyzerá celkom fajn, aj teda celkom použiteľné. Bohužiaľ NVIDIA takéto niečo nepíše. Bolo by to celkom zaujímavé a hlavne užitočné, podľa toho, aké majú posledné state-of-the-art výsledky ich gankami. No ale samozrejme potom sú ďalšie blogy, prípadne priamo nejaké stránky, portály, ktoré sa venujú nejakého vlastného produktu a popri tom si píšu blog o tom, ako trénovať neurónové siete. Rozhodne odporúčam venovať sa tomu. Niektoré z toho možno, že sa budú dať povedomé priamo z tejto prednášky. Minulý rok tam bolo tiež zo pár, tento rok som pár nových zaujímavých prihodil, pretože vždy je fajn pozerať sa na to, čo bolo, čo je najnovšie, čo sa najnovšie používa, čo sú nejaké najnovšie skúsenosti, zistenia, ako tie neurónky sa správajú, ako ich vylepšovať, kto na čo prišiel, na aké skúsenosti. Je pravda, že veľakrát sa tie blogy do nekonečna opakujú a to, čo bolo v 2018, je len nejako refaktorované a napísané v 2020, 21., 2., podľa toho, aký rok teraz. No, ale koniec koncov všetky sa zhodujú v tom istom, to sú dáta. A teda, ak by niekto povedal, becoming one with the data, čiže naozaj porozumieť doméne, porozumieť tým dátam, s ktorými pracujeme. Keď máme zlé dáta, máme zlé výsledky, lebo tá sieť v podstate sa len snaží nejakým spôsobom naučiť, mapovať tie dáta na očakávané výsledky, na očakávané výstupy. Takže či už spracovávame zvuk, nejaké signály, alebo text, obrázky, čokoľvek, potrebujeme vedieť vlastne, aké sú ich vlastnosti, potrebujeme vedieť nie len to, že čo v tých obrázkoch je, ale keď naozaj máme nejaké špecializované domény, tak vedieť, čo naozaj pre tú doménu je dôležité, čo povedzme tí lekári tam chcú vidieť v tých snímkach. Keď pracujeme naozaj nejaké detekciu poškodení na motoroch, tak chceme vedieť, že ako sa tie motory správajú, kedy sa môžu poškodiť, aké tie dáta z toho potom vzniknú, hej, čo tam vlastne očakávať. Čiže to sa volá tzv. Exploratory data analysis. Čiže naozaj zistiť, čo tam je. A zistiť hlavne teda, ktoré z tých príznakov sú významné, ktoré naozaj ovplyvnia to, ako sa tie sieť trénuje, ako tie príznaky vplývajú na problém, ktorý riešime. Ale nie len v pozitívnom slova zmysle, ale aj v negatívnom, pretože ktoré môžu spôsobovať problémy pri tréningu. Ak sa ukáže napríklad aj pri klasických metódach, keď si používali machine learning, niektoré atribúty mohli silne korelovať opačným smerom ako ostatné voči targetom a to môže sieti akékoľvek aproximátoru tých dát dosť zaškodiť. Hej. Prípadne, keď chcete riešiť generovanie dát, ktoré má hľadať nejakú štruktúru v tých dátach a okrem tej jednej štruktúry tam máte nejaký úplný balast, tak stavte sa, že tá sieť sa ten balast naučí a bude tam generovať to, čo vy nechcete. Explorator data analysis ale súvisí teda aj s identifikovaním chýb vo vnútornej štruktúre. Čiže to ako, či už pozitívne alebo negatívne vplývajú tie vzorky na našu vzorku, našu neurosieť. Toto ste museli mať, predpokladám, aj na iných predmetoch, takže naozaj s tým trochu prebehnem, oznal, vyhľadanie informácií a tak ďalej. Všade sa naozaj zameráva na to, že keď máte chýbajúce hodnoty, potrebujete vedieť, akým spôsobom ich doplniť, alebo úplne zmazať atribúty, ako sa s tými dátami vysporiadať. Ak máme nekonsistentné typy príznakov, čiže numerické, slovné, floaty, inty, opäť zistiť, čo tam vlastne je vlastne, že ak tie označenia znamenajú to isté, tak nebrať ich ako tri osobitné vzorky. Rozdiely v rozsahu príznakov, či normalizácia, škálovanie, encoding, prípadne rozloženie dát a odchýlky. Keď máme originálne dáta nejak posunuté k nule, je fajn si niekedy normalizovať, aby tá štruktúra vyzerala trochu lepšie, bola použiteľnejšia, bola viacej prehľadná. Pri obrázkoch alebo všeobecne pri klasifikácii, pri neurónnych sieťach sa nehľadajú ale len chyby v dátach, ale ideálne teda chyby povedzme v tej vnútornej štruktúre. Naozaj v tom, čo tie dáta vlastne reprezentujú. Mám takú jednu otázku pre vás. Niekto z vás videl prednášku z minulého roku, čo mám sprístupnenú online? Niekoho, vynikajúco.
Dobre, pokračujem. Vždy sa snažíte pozrieť... Ako? Či sa chcete teraz pozrieť? V podstate dosť podobné, ako teraz hovorím, trošku viacej tam kokcem. A teraz trošičku sa snažím podať viacej informácií aj o tom, čo bolo minulé, a tak sa hustnem. Čiže toto je taká skrátená verzia tomu, čo bol minulý rok. Taká rozumnejšia, no. Už nemusím sa opakovať 3-krát dookola to isté, lebo teraz vás vidím, ako reagujete, ako občas zadriemete, ako sa na mňa usmievate. Vtedy som sa pozeral na písmenka a som myslel, že tak teraz nerozumie mi to L-ko, ale rozumie to X-ko, nerozumie. Skúsim to ešte raz opakovať. No, tu vidím, že ste inteligentní a vnímate ma. Výtečne. No ale teda, čo som chcel povedať, je, že treba sa sledovať aj na dáta chyby vnútornej štruktúre, a teda nie len čiste v dátach, ale aj v anotáciách. Čo sa môže veľakrát stať, teda, čo je hlavný problém neurónových sietí a akýchkoľvek mapujúcich týchto modelov, je vždy je to len funkcia. X má len jedno Y. To, že to X môže mať šumom posunuté o 0,01 tú hodnotu jedného atribútu inde, už je to iné X. Je to na reálnych dátach, reálne multidimenzionálne dáta. Čiže áno, vtedy už to môže byť iné Y. Preto je len tá výhoda neurónových sietí, že ako majú maličké zmeny v tých dátach, aj keď vyzerá, že tá stolička je otočená z rôznych uhlov, to je len tá výhoda, že má tam malé zmeny a teda môžeme tých rôzne podobné, ale rôzne X mapovať na rôzne Y. Teda podobné Y. Ale teda, ak máte pre štvorku číslo 4 určené, že zrazu je to úplne iné číslo, tak pochybná anotácia. Takže vlastne takto vzniká label noise, treba si na ňo dávať pozor. Tiež treba dávať pozor na to, že niektoré vzorky môžu byť náročné na rozlíšenie. Teda či máme klasifikátor muž-žena, alebo podľa toho, aká je to rasa, alebo ťažko povedať, čo to vlastne je, lebo z tohto neviem určite ani, či to vôbec je človek. Ďalej, problém, ktorý riešili študentky minulý rok, snažili sa zo skripovaných dát určiť, či sa jedná aký typ bižutérie. No a keď zistili, že tam majú triedu náhrdelník, reťazka na nohu a nejaká reťazka na ruku, no povedzte mi, čo z tohto je vlastne ktorá z tých tried. Čiže keď to nevie ani človek určiť, ako to môže vedieť určiť neurónna sieť. Pokiaľ nemá nejaké ďalšie atribúty, povedzme dĺžka, obvod a tak ďalej. No a tiež teda, či sú tie vzorky relevantné k riešeniu daného problému. Povedzme naozaj, keď riešime nejaké problémy s datasetom, potrebujeme použiť nejaký ďalší dataset, napríklad transfer learning, pokiaľ máme naozaj pretrenané dáta na ImageNete a potom budeme klasifikovať rakovinu v mozgu, otázka, ako nám to pomôže. No. Čo už bolo tiež spomínané, teda, ak máme nejak posunuté alebo vyjasnuté dáta. Problém je ani tak nie v neurónových sieťach, keď sa rieši etika dát, ale etika neurónových sietí, inteligencii, ale skôr v tom, že aká bola etika predtým v tej firme, ktorá chcela od nás niečo teraz riešiť na ich dátach. Čiže diskriminujúce siete, rasistické siete, keď máme čierno-biele fotky, väčšinou sa uvažovalo o tom, že ľudia, keď boli starší, tak keď sú ľudia na čierno-bielej fotke, pravdepodobne sú starší, pretože staršie fotky boli čierno-biele. Prípadne, ako bolo spomínané na interpretabilite, že starší ľudia sa neusmievajú. Nebude nastávať takéto problémy. Ďalšie problémy v dátach sú napríklad leaky predictors, alebo teda data leakage. Nie, máte s týmto nejaké skúsenosti, stretli ste sa s týmto pojmom? Tak, čo poviem rýchlo. Keď uvažujeme o tom, že vlastne vždy siete vychádzajú z toho, že hľadajú v dátach koreláciu voči výstupu. Ak sa nejaký atribút, ktorý sa nachádza v tých dátach, koreluje s výstupom, tak je očividné, že pravdepodobne sa na neho tá sieť zameria. Problém nastane, ak ten atribút vznikol po tom, ako sme určili anotáciu Y. Napríklad ako v tomto príklade, keď máme o tom, že určiť, či teda prasečia chrípka, ak má teda prasečú chrípku, tak dostane lieky proti prasečej chrípke. Ak ale uvažujeme, že v našom trénovacej sade budú vlastne tieto dáta naľavo, tak vlastne tento atribút je data leakage, pretože to, že dostal lieky, máme až potom, keď vieme, že mal teda naozaj tú chrípku. Čiže naozaj príznaky, ktoré sa zmenia po zmene anotácie, môžu ovplyvniť rozhodovanie tej siete. Toto je použiteľné teda pri transfer learningu. Čiže naozaj pozor pri tom, že čo používate, ako veľké dáta, koľko tých dát je, ako sú veľmi podobné vo vašom prípade. Naozaj poukazuje na to, čo sme spomínali ešte tuším na 3. prednáške. Keď naozaj máte problémy s tým, že máte aj datasety, tak čo môžete použiť? Transfer learning. Spomínate si? Dúfam áno, možno to bude na skúške. Neviem, možno áno, budem ak sa rozhodnem. No, ak máme príliš špecifický problém, neviem, máme nejaký polovyhnutý druh mačky, ktorý máme dokopy asi 10 fotografií,
tak snažíme sa zovšeobecniť problém, nájsť nejaký podobný všeobecný dataset a potom to trénovať na tej nejakej bengálskom tigrovi alebo niečo, čo máme fotky také ako aj Yeti, napríklad 3-krát odfotený. No, čo je častým problémom, je práve balansovanie tried. Práve s tým Yetim, ako som spomínal, tých fotiek možno, že je tak 5, aj to sú často rozmazané a skôr som povedal, že nejaký orangutan alebo opitý Američan. A tie zvyšné fotky sú skôr niečoho iného. Alebo prípadne veľmi častý problém je práve pri detekcii poškodení. V praxi veľakrát máte zámer produkovať čo najviac nepoškodených tovarov a nie práve tých poškodení. Takže keď od vás potom bude zákazník chcieť, že fajn, identifikujeme v týchto dátach, kde je to poškodenie, tak vám nedodá dataset o 12 000 poškodeniach a 14 000 zdravých dátach. Takže tých poškodení bude mať možno tak 2%. Takže akým spôsobom to riešiť? No buď augmentovaním, alebo váhovaním losu, alebo naozaj, že snažiť sa pomocou generatívnych sietí, teda celkom prichádzajú do módy ešte viacej, práve využiť ich na augmentovanie do toho datasetu, na rozšírenie ďalších vzoriek. Takže všeobecne späť k tým dátam. Ako som spomínal, čo sieti ukazujeme, to sa sieť naučí. Čiže ako hovorí, že garbage in, garbage out. Alebo teda klasické problémy, ktoré riešime, preučenie a podučenie. Štandardne preučenie, ako môže identifikovať, buď tým, že má nedostatok vzoriek na dostatočné zníženie generačnej chyby, ale s tým, že vlastne je model silný, preučí sa na šum v trénovacích dátach. Čo sa znamená, máme nízke posunutie, vysoký rozptyl. Čiže on sa zhruba triafa tam, kde by mal byť, ale je vždy nejako mimo. Nízky train loss, vysoký validation loss. Toto ste riešili už veľakrát. Možnosti riešenia, tiež ste sa tomu celkom ako úspešne popasovali. Jasné. Čo možno ste sa na tým nezamýšľali, je zjednodušenie dát, ale v zmysle, že máme veľmi komplikované dáta v trénovacej množine. Tým pádom sa brutálne preučila sieť na to, čo sme sa snažili jej tam dať. A potom už sa vlastne nenaučí tie vzory, ale jednoduchšie mu, hovorím, má veľmi komplikované dáta v trénovacej množine a miesto toho, aby sa naučil na tých konkrétnych dátach, že čo je na to najvýznamnejší príznak, tak sa naučí podvádzať a nájde tam niečo, čo na tých dátach je niečo súvisiace, nejaký pár pixelov v rohu, lebo tam bol zrovna nejaký šum. To možno práve volá pozorný host. Nie, zrovna, bratranec. Toho som sa nepozýval. Možno by som to zišlo. No a teraz snažíme sa vyvinúť Clever Hans efektu. Čiže zistiť, ako čo najlepší spôsob. Ja to takto poistím, aby som aspoň videl, kedy naozaj to bude blúdiť pozvaný host po fakulte. No. Čiže snažíme sa naozaj vylúčiť Clever Hans efekt, aby sme naozaj dosiahli to, že sieť sa učí na tom, čo my chceme. Čiže ak máme komplikované dáta, snažíme sa zjednodušiť, snažíme sa ich normalizovať, snažíme sa odstrániť redundantné informácie, aby naozaj videla tá sieť len to, čo je podstatné, to, čo možno najviac koreluje s výstupom. Možno použiť PCA analýzu, redukovať počet dimenzií. Pri podučení to je jednoduché, chceme dosiahnuť nejaký čo najnižší loss, čo najvyššiu accuracy, stále sa nám to nedarí ani len na trénovacích dátach. Tým pádom buď máme slabú neurónovú sieť, alebo potrebujeme tým pádom zvýšiť jej kapacitu. To môžeme riešiť dvomi spôsobmi, buď hĺbšiu alebo širšiu. Pri každom dostávame nejaký iný problém. Pri širšej sieti môže sa sieť začať učiť naspamäť, tým pádom bude zase problém preučenia. Ak je hĺbšia, môže vznikať vanishing gradient alebo exploding gradient, opäť riešime iným spôsobom. Prípadne, ak si vieme poradiť inak, použijeme komplexnejšie modely, ktoré boli definované v state of the art, takže naozaj má zmysel používať. Alebo si doplneme ďalšie príznaky do trénovacích dát. Prípadne, ak naozaj nastane problém, že teda X nejak nekoreluje s Y, je možné, že teda úspešnosť siete sa už nikdy nezlepší. No, spomínaná normalizácia. Ak chceme, aby sa trénovanie trošičku vylepšilo, upravilo, čo môžeme spraviť, je teda normalizovať si dáta tak, aby sme vyvážili rozdiely medzi povedzme rôznymi atribútmi, či jeden atribút má
nachádza sa povedzme medzi hodnotami 0 až 1, druhý atribút sa nachádza medzi hodnotami 0 až 50 000, povedzme cena Bitcoinu, tak potrebujem si tie dáta nejako preváhovať, atribúty normalizovať, aby nebola preťažená len na tie vyššie hodnoty. Najlepšia normalizácia datasetu, tak ako sa používa povedzme bash norm, je s tým, že sú zero centering, centrované na 0, čiže 0 priemer, jednotka variancia, teda rozptyl. Normalizácia dávky sa používa na udržanie vhodných vlastností pre tréning, aby sa rýchlejšie trénovalo. Normalizácia inštancie sa používa pri odstránení štýlu. Čiže tiež potom aj pozor na to. To je použiteľné práve pri neurónových sieťach, spracovajúce obrázky alebo pri generatívnych sieťach. Dobre, ďalej chceme rozšíriť dataset, potrebujeme augmentovať. Akým spôsobom? Ideálne naozaj vybrať si vhodné typy. Čiže keď budeme teraz detekovať, či je na ceste kamión a my teraz budeme rotovať obrázky dole hlavou, má to zmysel? Áno, nejakým spôsobom zase budeme mať robustnejšiu sieť, ale zbytočne ho preučať na niečo, čo v reálnom svete nastať nemôže. Prípadne augmentovať na 120-ročného človeka, tiež je otázka, či niečo také môže nastať. Samozrejme môžeme, ale tu nastáva sa problém unikátov, nejakých outlayerov, ktoré je otázka, či chceme, aby sa sieť sústredila hlavne na ne, alebo na nejakú reprezentatívnu vzorku. Plusko znázornené teda, že áno, rotácia histologický snímok má zmysel, pretože niektoré snímky môžeme rotovať do nekonečna a stále sú predstavujú rovnakú štruktúru. Prípadne, keď máme v slovenčine slovo len, môžeme si ho dať takmer hocide do vety. Prípadne, ako majú v angličtine also, tak tiež môžu byť kdekoľvek vo vete a meniť zase ten význam vety, tak je potom pozor na to. No a zase tie augmentácie, tak ako hovorím, musia zachovať vlastnosti vzorky podľa triedy. No, či hovorím tu už 15 minút o datasete, ako sa dá upravovať a riešiť dáta. To som si vystrihol od prednášky od Andreja Karpatyho, ktorý hovoril teda práve o tom, že akým spôsobom sa staralo o svoje dáta. A že väčšinou aj na jeho PhD štúdiách, väčšinou vo vašich zadaniach, ktoré ste mali na tomto predmete, mali ste za úlohu len vypracovať nejaké zadanie, zobrať neurónovú sieť, nájsť si nejaké dáta. Tie dáta väčšinou boli predpripravené, boli krásne, jediné, čo ste s nimi mali robiť, je už len natrénovať na nich sieť, niektorí po 2 behoch už mali 98%. Fajn. Lenže tak to reálne nefunguje. Ako to reálne funguje, že kým si naozaj vytvoríte vhodnú dátovú množinu, tak tu sa dáš lost sleep over, ako prípravy tých dát, tak ja môžem hovoriť asi o strate vlasov, každý podľa svojho. Naozaj príprava datasetu je crucial. Zároveň je to najdrahšia časť práce s neurónnymi sieťami, najdrahšia, myslím aj finančne, pretože keď niekto stále sa len hrá s data miningom, vyťahuje tie dáta, nie je to žiaden progres v tom, že ako dosahujete predikciu na tých dátach. Tie modely, nič, proste len sa snažíte do nekonečna anotovať tie dáta. Čiže aj keď ešte projekty, vždy je fajn si najprv zamyslieť, že aké anotácie potrebujete, čo v tých dátach musí byť, čo tam nesmie byť, aby sa tým anotáciám, k tomu spracovanému datasetu vracali čo najmenej. Radšej sa do nekonečna budete baviť potom s tými modelmi a tie dáta budú konzistentné, budú od začiatku, maximálne budete trošičku iným spôsobom šaflovať. Prípadne, už keď budete mať na začiatku aj viacej tých atribútov, je jednoduchšie ich redukovať, ako potom žiadať lekárov, že prosím, ale tu ešte potrebujeme anotovať aj tieto oblasti. Tu bolo k dátam, ale k tým sa ešte vrátime priebežne, lebo s nimi to všetko najviac súvisí. Teraz sa trošku pozrieme na tréning. A vlastne akým spôsobom ten tréning súvisí s dátami. Táto časť je z veľkej miery prevzaná, trošičku inšpirovaná prednáškou od Josha Tobina. A začína práve tým, že keď trénujeme sieť, tak sa snažíme, aby nám klesala loss. Čiže optimalizujeme, trénujeme. Vieme, ako som to nazval na začiatku. Nejaký medzi tým rozdiel. A vlastne popisuje rôzne problémy, ktoré môžu nastať. Error začne stúpať, error vybuchne, error osciluje, prípadne error nastúpi na nejaké plato. Väčšinu z týchto problémov riešime už vďaka vhodne vybranému optimizeru, vhodne vybranej neurónovej siete a väčšinou sa dostávame len k tomu, že náš error stúpa, a to väčšinou validačný error, keď už sa naša sieť začína preúčať. Explodovanie, oscilovanie, ak vám error osciluje, môžete znižiť learning rate, prípadne ak je na plato, treba ho zvýšiť, aby ho trošičku preskočilo. Všetky tieto problémy štandardne sa nachádzali medzi neurónovými sieťami. Momentálne riešime optimizermi, vhodne zvolenými, vhodnou sieťou.
Ako som spomínal práve s tými dátami, že keď sa snažíme niečo natrénovať, vždy musíme uvažovať o tom, že možno nedosiahneme 100%. Ak by sme dosiahli 100%, znamená, že tie dáta sú brutálne korelujúce s tým výstupom. Nemáme tam žiadne chyby v tých dátach. A človek dokáže vždy určiť na 100%, že toto je náramok, toto je reťazka, toto je prsteň. Keď nie, vždy uvažujeme o nejakom neredukovateľnej chybe. Od tej chyby, akože celková chyba potom, ktorú sa snažíme redukovať na nejakú test error, nejakú generalization error, je teda vlastne sčítaná tá neredukovateľný error, čiže ľudská chyba anotačná, ale teda doménová, trénovacia chyba, validačná chyba a testovacia počas nášho vývoja. Test error, ktorý je tu naznačený, je vlastne test error v produkcii, pretože vždy vás môžu tie dáta nejako prekvapiť. Čiže vždy potom niekto povie, že na mojich dátach to nefunguje. On vám pošle dáta, ako vyzerajú a fotí to v tme a má tam len 2 bodky svetla, že to sú mačacie oči. Ale skúša, prečo nie? Samozrejme, medzi tým máme vždy nejaký ten bias alebo varianciu medzi tými odchýlkami. Čiže celkovo vždy je nejaká očakávaná chyba, ale túto chybu medzi irreducible error a test error sa snažíme vždy zredukovať. No. A teraz, keď sa púšťate do vášho projektu, akým spôsobom dokážeme redukovať alebo teda riešiť problémy deep learningu? S tým sa stretnete veľmi veľakrát. Vždy väčšinou začnete jednoducho. Zoberiete si dáta, ktoré už sú vyčistené, ktoré viete, že 100% už musia byť, 100% nikdy, ale 97% by mali byť použiteľné, čisté, na nich viete, že môžete riešiť váš výskum. Najjednoduchšie je začať jednoducho, s nejakým jednoduchým modelom, ktorý viete, že ten by mal fungovať. Úplne začnete basic. Nepoužiť hneď Inception, ktorý sa vám preučí a potom už neviete, že kde nastala chyba, aj tak sa musíte naspäť backtrackovať na začať ako simple. Po implementácii debugujete. Pretože tie chyby vždy nastanú ľudia, bohužiaľ. Po implementácii základnom debugovaní evaluujete, vyhodnocujete na základnom validačnom datasete a zistujete, či už akože dosahuje požiadavky, alebo čo vám ostáva je teda ísť od začiatku, čiže tunovať hyperparametre, alebo vylepšovať model, alebo dáta. V ideálnom prípade chcete vylepšovať model a dáta by mali byť už fajn, ale teda málo kedy sa tomu vyhneme, že sa vždy musíme nejakým spôsobom vrátiť k tým dátam. Ideálne čo najmenej. No a vlastne toto je cyklus trénovania neurónových sietí. Implementovanie, akože start simple, ale teraz akože vylepšovanie, zvyšovanie, komplikovanie, evaluovanie, tunovanie a vylepšovanie modelu alebo dát. Chvála Bohu, to už na fakulte učia dlhé roky. Vodopádový prístup nie je vhodný, tak ako aj pri software engineeringu, ani pri neurónových sieťach. Veľakrát sa stane, že príde za vami šéf, že okay, máme tu nejaký model, tento musí super fungovať, použite ho, robte s ním. Môžete, potom sa budete za hlavu chytať každé 2 týždne, keď bude akože stand-up, že vám to nefunguje, že neviete sa s tým pohnúť ďalej. A snažíte sa nejakým spôsobom dotlačiť ten jeden model. Vždy je lepšie nejak začať postupne cyklicky, aj komunikácia s zákazníkom, komunikácia s vedením, s developermi, s ostatnými, že vlastne čo tam je tá chyba, ako to vylepšíme, ako zmeníme ten model, ako ho improvneme, ako upravíme. Nie len celý jeden model pripraviť, natrénovať a dúfať, že to pôjde. Nepôjde pravdepodobne. Jo. Dobre, čiže len trošku tak konkrétnejšie, vybrať najjednoduchší možný model, k tomu máme ešte jeden slajd, že aké sú najjednoduchšie možné, spojazniť ten model a preučiť ho na, akože keď fakt chcete rady, že čo nám stáva chyba, potrebujete ho preučiť na jeden mini batch. Aspoň nejaký sanity check, či naozaj to prejde, či je to schopné natrénovať sa a keď aj preučením povedať vám, že áno, každú jednu vzorku dá vám správne odpovede. Keď samozrejme sa to podarí, už idete ďalej do väčšieho minibatchu, väčšieho datasetu, určite si samozrejme bias varies dekompozíciu, no a potom už tunujete hyperparametre, väčšinou manuálne, na automatické metódy potrebujete veľa hardveru, času a hlavne toho hardveru. No a potom samozrejme buď podľa automatických metód, podľa hyperparametrov upravujete model, alebo použijete Neural Architecture Search, ktorý vám povie sám ten model, alebo teraz si akože upravujete podľa vašej intuície, vašich skúseností, ktoré ste tu nabrali na tomto predmete a ešte potom teda roky v praxi. No. A akým spôsobom teraz vybrať tú architektúru?
Minulé roky to bolo naozaj tak, aj som odporúčal, že zoberte si niečo, čo je v tutoriáli, ale tutoriály málo kedy stačia. Naozaj jednoduché problémy môžu bez problémov, ale potom, keď naozaj sa dostanete k tým produkčným dátam, tak dvojvrstvové architektúry vám na detekciu, že kde sú vypadané zuby na dieťati, asi veľmi nebudú stačiť. Takže, to, čo som spomínal, čo to znamená, ako začať jednoducho. Keď máte obrázky, vstupné dáta, s čím začať, jednoduchá nejaká Lenet architektúra. 3, 4, 5 vrstiev, ako väčšina to začínala, konec koncov väčšinou aj pri tom skončila, pretože tie datasety, ktoré ste riešili, neboli až také náročné. Čo vyskúšať neskôr, väčšinou ako som minimálne na cíkach odporúčal, prípadne ako ostatní, ResNet, DensNet, všetko čo možné, čo bolo v SOTA, ktoré sme si trebali posledné týždne. Pri sekvenciách. LSTM s jednou skrutou vrstvou. Aplikujete potom attention model, WaveNet, transformery, čokoľvek ďalšie je momentálne state of the art. Čiže dostávam sa vždy k tomu, že čo vyskúšať neskôr je state of the art. S čím chceme začať? Možno tutoriál. Samozrejme, pri iných tabuľkových problémoch väčšinou používame perceptron, teda multilayer perceptron s jednou vrstvou a potom opravujeme podľa potrebného problému. No, čiže ako riešiť tú architektúru? Potrebujeme opäť poznať doménu, potrebujeme poznať problémy, existujúce state of the art, čiže čítať články a neskôr upravovať podľa potreby. Čiže či sa podúča, preúča, optimalizovať prenášaný problém. Ako vybrať loss funkciu? Veľakrát stačí naozaj softmax alebo cross entropy. Samozrejme, to sú základné vanilla loss funkcie. A čím chcete presnejšie výsledky, tým viac potrebujete spresniť tú loss funkciu, spraviť ju prísnejšiu. O to viac potrebujete identifikovať ďalšie vhodné constraint lossy, nazvime to, naozaj obmedzujúce loss funkcie, ktoré ešte viacej spresňujú to, čo od tej neurónnej siete chcete voči vašim dátam. Čiže veľakrát naozaj sa skončíte pri tom, že áno, začneme pri nejakej MSEčku, mean square error, ale konec koncov potom zistíte, že bolo by fajn sem vložiť nejakú bránu, že toto sa má trénovať len vtedy, ak vstupujú tieto dáta. Tu potrebujeme ešte vložiť, ak vstupuje takýto typ dát, tak chceme, aby tu vstupal do toho ešte aj štýl. Pri takýchto dátach chceme mať väčšiu váhu na týchto dátach, ktoré majú naozaj slabé zastúpenie a tá loss funkcia sa nabaľuje. Čiže skončíte pri tom, že budete väčšinou riešiť naozaj custom loss. Alebo kolega povie o chvíľu možno niečo iné, keď teda príde. No, samozrejme, využívate bloky, BGG, reziduálne inception a tak ďalej. Využiť architektúry, výhody architektúry pre ten daný problém, ktorý riešite. Dobre, toho mám, že je statočne veľa napísaného, čiže keď sa robia prednášky a niekto nadáva na tom, že ako vyzerajú slajdy, tak takto. Štandardne, keď riešite problém, ak máte štandardný problém, ktorý chcete riešiť, stačí vám len dobrý odhad veľkosti pre tú kapacitu. Čiže veľakrát state of the art stačí. Fakt. Don't be a hero, začať oznámim, postupne upravovať. Keď máte neštandardný problém, čiže niečo, čo sa bežne neriešilo v state of the art, tak vtedy naozaj začnite pri tom nejakom dump baseline, underfitnite a potom overfitujte. Rule of thumb, to znamená pár obrázkov, mini-batch, do 200 riadkov a dostať sa postupne niečomu komplikovanejšiemu. Podobne, keď naozaj neviete s tým rady a potrebujete zistiť, že ako čo najlepším spôsobom doriešiť tie dáta, tak postupne zvyšujete nielen množstvo tých dát, ale aj komplexitu tých dát. Čiže viacej príznakov, prípadne viete si z PCAčka vyťahnuť najvhodnejšie principiálne komponenty. Keď nie tie, potom použijete celý dataset, pretože PCAčko tiež má nejaké obmedzenie. No a samozrejme optimizer. Ale väčšinou Adam, RMS Probe, zatiaľ momentálne asi niečo lepšie som sa nestretol, často používané, čo môžete upravovať learning rate a decay rate. Môže sa nakoniec ukázať, že všetko funguje fajn a keď zmeníte decay rate, tak získate ďalších 5% na úspešnosti. Alebo ako Andrej Karpaty povedal, pri debugovaní zisťovaní chýb v neurónových sieťach sieť failuje potichu. Nemáte žiadne chybové hlášky, nemáte žiadne erory, teda pokiaľ máte, tak väčšinou máte problém s tým, ako načítavate dáta.
A chyby vznikajú skôr z nepozornosti. Tak teda chyby, ktoré vznikajú z nepozornosti, nemusia byť syntaktické, ale skôr logické. Tým pádom naozaj máte zlepšený dataset, máte možno flipnuté opačne anotácie, chcete tam klasifikovať do 5 tried, máte tam len 4 triedy, chcete mať 5 tried, máte len 4 výstupné neuróny, čokoľvek, čo vznikne možno nejakou syntaktickou chybou, nie syntaktickou, ale vami zle implementovanou chybou, čo sa presunie potom do problémov neurónnych sietí. A tu som zvýraznil túto časť, že to bude dobre. Trpenie je úplne že bežné. Snažite sa čo najlepším spôsobom tú sieť vylepšiť. A preto som vždy odporúčal OneDBčko, ale nejakým spôsobom si trackovať, ako sa tá sieť správa, pretože potrebujete naozaj byť paranoidní a obsessed vizualizáciami, aby ste naozaj zistili, čo tá sieť robí, ako sa správa, pretože ako sa ona optimalizuje, neviete debugovať krok za krokom. Iným spôsobom viete, existujú už niektoré vizualizačné nástroje pre debugovanie neurónových sietí. Úplne zatiaľ som nestretol niekoho, kto by to osobne že používal a vedel, že naozaj, že krokuje si každá jedna sieť v každom jednom stepe, čo spraví. Dobre. Takže bežné chyby tréningu tým pádom, akým spôsobom, čo môže nastať. A väčšinu z nich v podstate sme riešili, preberali. Miznúce gradienty bolo aj na zápočtovke. Explodujúce gradienty, mýlili ste si na zápočtovke. Mŕtve relúčka, keď to trošku môžem tomu povedať, vstupná záporná hodnota relu sa hneď zasekne na nule, ďalej sa chyba nešíri. Akým spôsobom to môžete upraviť? Buď znížite learning rate, a tým pádom pomalšie sa upravujú váhy, alebo fakt využiť inú modifikáciu. Relúčko je fajn ako baseline, ale často sa používa leaky relu a v poslednej dobe sa naozaj videl exponential unit, alebo teraz som zavodol, čo je to C, ale tiež exponential unit. S tým, že vlastne tá funkcia už potom je derivovateľná aj v nule a nedosahuje len nulu. V podstate, ak máte takto funkciu, tak veľakrát vyzerá práve takým spôsobom, že ide keby klesá a potom jemne tak narastla. Čiže v každom bode je naozaj derivovateľná a nenastáva tá situácia, že máte tam že stále len nulový gradient na záporné čísla. Ak máte silný alebo prislabý dropout, opäť podľa toho, ako veľa dropujete, podľa toho sa reguluje. Čím sa dostaneme k regulácii tréningu? Všetko je to v dát. Kto má rád Sherlocka Holmesa, tak data, sa volá jedna skladba zo soundtracku. Zaujímavé, môžete to pustiť pri trénovaní neurónnych sietí. Či už nové, či už augmentované, či už syntetizované, vždy všetko závisí od toho, aké máte dáta. Čiže pre trénovanie modelu. Väčšinou sa snažíme používať učenie s učiteľom. Niekedy v poslednej dobe teda, každý problém sa istým spôsobom dá transformovať na učenie s učiteľom. Že viete tam nejakým spôsobom dotvoriť tie anotácie, nejakým spôsobom tam upraviť tie dáta. Keď neviete a chcete sa cítiť fancy, môžete to skúsiť aj bez učiteľa, prípadne reinforcement learning, neručím za výsledky. I keď state of the art ukazuje, že áno, má to zmysel, ganky, ideálne momentálne, čo vychádza, je noisy labor problem alebo weekly annotated data, s tým, že máte kombináciu učenia z učiteľa spolu s učením so slabým učiteľom, prípadne bez učiteľa. Aký to má význam? Siete sa učia súťažiť jedna voči druhej s tým, že ktorá lepšie anotuje tie dáta a potom si naozaj upravujú datasety a učia sa vlastne sami so sebou. Učiteľ ako anotátor ukáže len pár vzoriek, zvyšok sa snaží dotrénovať tá sieť. Naozaj zaujímavý smer a myslím, že týmto smerom to pôjde ďalej, pretože nechceme do nekonečna, aby lekári, pracovníci, upratovačky anotovali dáta do nekonečna. Chceme, aby anotovali zopár, však ani dieťaťu neukazujete, že každá stolička, že toto je stolička, ukážete mu 10 stoličiek a dieťa sa naučí, že toto je stolička a ukáže vám potom na kreslo. Dosť podobný prípad v ideálnom prípade aj pri neurónových sieťach. Ďalej, hrať sa s datasetom, s dimenzionátor dát, regulovanie veľkosti toho minibatchu. Niekde bolo spomínané, že teda neurónové siete ganky lepšie sa učia, keď majú menší minibatch, niekde sa pri klasifikácii, keď je väčší minibatch, naozaj využiteľné a pozor na to. Dropout, batch norm, tiež potrebujete nejakým spôsobom bojovať proti preučeniu, prípadne batch norm vám pomáha teda rýchlovať optimalizáciu.
Optimalizátori tiež majú svoj weight decay, prípadne môžete si weight decay nastaviť aj pri niektorej časti losu, alebo akým spôsobom vplývajú niektoré vzorky na učenie. Preto má zmysel tiež sa zamerať aj na tieto oblasti, ako regulovať alebo upravovať tie váhy. Early stopping. Vždy na tom dbám, pokiaľ sa dá, že máte nejakú metriku, ktorá vám povie, potiaľ to sa uč, už dlho sa nezlepšil, stopni to. Nechcete sa stále pozerať na váš model, ako sa učí, neviete učiť, kedy má zmysel, kedy to skôr stopnúť. Niekedy si poviete, OK, dvakrát to už stúplo, už to vypneme, čo ak na tretíkrát by to zase kleslo. Môže sa veľakrát stať. No a prípadne pre regulácii zväčšiť model. Väčší model early stoppingom môže dosiahnuť veľmi lepšie výsledky. Väčší model znamená väčšia kapacita, väčšie dáta, komplikovanejšie dáta. Je tam tá šanca, že sa ten model lepšie naučí. Dobre, debugovacie stratégie. Aj podľa knihy Deep Learning Book 11. kapitoly. V prvom rade sa snažíte identifikovať, či chyba v algoritme alebo v implementácii algoritmu. Čiže ak je chybne implementovaný update BIASu, tu môžu kompenzovať váhy. Sieť je aproximátor. Keď niečo v nej pokazíte, niečo pokazíte v dátach, ona sa snaží aproximovať a od optimalizáciou nájsť si inú cestu, ako by dosiahla, priblížila sa k tým výsledkom, ktoré čakáte. Niečo dosiahnete, ale opäť sú to suboptimálne výsledky. Čiže áno, to, že máte 70% úspešnosť, môže byť povedzme teraz na zadaní fajn, ale keď sa na to pozriete, že máte tam nejakú chybičku, dosiahnete 95% úspešnosť a na jednoduchom datasete. Čiže prvý bod, vytvorenie jednoduchého test caseu, správne správanie siete, ktoré dokážeme odhadnúť a teda aj overiť. Vytvorenie testov, ktoré overujú implementáciu časti siete izolovane. Ak máte ResNet blok, ak máte Inception blok, chcete zistiť naozaj, či to sa správne správa. Ak máte tam nejakú bránu, chcete vedieť, kedy prepúšťa, kedy neprepúšťa. Prípadne, ak tam máte nejaký leakage, snažíte sa identifikovať. Opäť sa vraciam k tomu, že vizualizácie. Tu chcete vidieť čo najviac. Fakt. Neviete, čo ten model robí vnútri, chcete to vizualizovať. Neviete, aké sú aktivácie, chcete si ich vizualizovať. Neviete, na čo vplyvajú tie aktivácie, chcete si ich vizualizovať. Neviete, aký je ten model, chcete si ho vizualizovať. To je asi pointa celého tohto slajdu. Že keď máte chyby, snažite sa identifikovať najhoršie možné chyby, odchýlky, prípadne najmenšie možné, náročnosť tých dát, analyzujete. Prípadne hľadáte, že čo môže byť vlastne problém, keď máte naozaj veľmi veľký rozdiel medzi train a testovacou chybou. Čo ak to naozaj nie je len preučením, ale je to chybou v tých dát, tak ako som spomínal, tie reťazky a nahrdelníky. Prípadne, čo sa môže veľakrát stať, aj mne sa to osobne veľakrát stalo, myslíte si, že ukladáte model, načítavate dobrý model, ale koniec koncov načítavate model, ktorý respektíve nenačítate jeden model, lebo sa len tvári, že ste niečo načítali. Prípadne ukladáte model nesprávne, uložíte si len povedzme optimalizer, neuložíte si váhy modelu, prípadne uložíte len časť toho modelu, stať sa môže hocičo, všetko sa môže stať. Treba brať na to, že človek je omylný. Takže opäť sa vraciam k tomu, natrénovať maličký dataset, identifikovať pôvod nízkeho losu na tréningu, či je chyba v algoritme, náročnosti dát, alebo teda nedostatočnej kapacite chyby tej siete, alebo či ste poškodili sieť. Gradient check. Ak si niečo implementujete sami, nepoužívate framework, veľakrát sa môže stať, niekto bude optimalizovať neurónové siete na FPGAčkách, gradient check. Kontrolujete gradienty a derivácie, či ste správne počítali. Kontrola histogramov aktivácií, či vám neumierajú gradienty, pretože to, že si vizualizujete aktivácie, na nich vidíte, že vlastne ak teda umiera gradient, pravdepodobne umierajú aj aktivácie a budete mať veľa z nich len nulových. Ak umiera gradient, to znamená, niečo sa zle učí, prípadne máte slabý signál naspäť, prípadne máte tam vanishing gradient, potrebujete niečo ešte do toho doplniť. No. Ďalšie chyby, ktoré potrebujete analyzovať, analýza predičných chýb. Čiže odhalenie chyby v train validation datasetoch, rovnako aj test validation. Napríklad ako máme tu, test validation, niektoré nastavené chyby, že neidentifikoval sa žiaden chodec a v tme ho neidentifikovalo. Čo sa mohlo stať? V noci ste na trénovacích dátach chodca nikde mali odfoteného, tým pádom sa ho nemohlo identifikovať nejak takto neosvieteného od spodu. Prípadne, čo sa mohlo stať zase v trénovacích dátach, máte to položený nejaký biely papier, ktorý vám strašne ovplyvňuje celý čas tréning tej siete, vyjasní sa na tie nesprávne dáta.
Prípadne máte veľa snímok, ktoré neobsahujú žiadneho toho pedestriána, teda chodcov. No, a keď už ste minuli absolútne všetko a už vám nič nenapadá, tak ako mne už teraz viacej toho naozaj nenapadá, tak je vhod rozšírené vylepšovanie, čiže čítať články. Neurónové siete je technológia, ktorá ide brutálne rýchlo dopredu, skoro ako blockchain. A to ostane pri tom, že bude nekonečne používať ResNet alebo Inception 3, ktorá bola v 2017. Konec koncov dostane sa aj na úrovne výsledkov roku 2017. Keď si neviete poradiť, čítate články. A články, ktoré naozaj sú publikované v karentovaných časopisoch a konferenciách. NIPS, ICML, ICLR, ICCV, CVPR, ECCV, podľa toho, ktoré ako sú. Samozrejme, tieto články niekedy je komplikované prečítať, majú 12-20 strán podľa toho, kto bol ako šikovný. Veľakrát sú veľmi dobre spracované na portáloch, blogoch, ako je Medium, Towards Data Science, prípadne nejaké ďalšie blogy. Do diplomoviek prosím necitujte, ale je fajn sa na nich minimálne pozrieť, že aspoň vidíte ten overview. Veľmi dobrú prácu robí Karol Schonneiffer na 2-minute papers, ktoré asi posledné 2 roky už nikdy neboli na 2 minúty. Ale rozhodne tam sa dozviete, ako naozaj tak v odzvukách už pomerne marketingovo o tom, že čo je ako vynikajúci výskum, potom si to nájsť na Mediume a pokiaľ vám to Towards Data Science, prípadne nejaké ďalšie, že ak vám tam niečo nestačí, potom sa kľudne môžete pozrieť ďalej na tieto články, kde by ste mali identifikovať priamo celú tú implementáciu, ak sú dobre napísané. Archív veľakrát obsahuje vágne popisy implementácie, čiže nie vždy je to reimplementovateľné. No. A teda, keď sa snažíte vylepšovať, tak ešte môžete využiť hyperparameter tuning. Na to sa takmer zabudol. No a tam sa snažíte buď random, alebo teda coarse to find, málo kedy grid search, pretože tá loss funkcia je naozaj členitá a skôr cez ten random search nájdete nejaké vhodné parametre, ale keby ste išli naozaj od bodu po bod. Dostávame sa k tomu teda, že už máme nastavenú architektúru, ako dlho teda trénovať. No. Nech sa páči. To, čo som spomínal pred chvíľou, práve ten noisy label learning, ale prípadne weekly supervised annotation, weekly supervised learning, nepamätám si konkrétne článok, ak chcete, môžem vám bez problémov potom poslať do kanálu. Čo ma veľmi ale zaujali tým, že mňa strašne bavia ganky, tak momentálne EditGun, prípadne čo mali z NVIDIA, posledné 2 publikácie, to sú neskutočné papery, neskutočné výsledky, ktoré bohužiaľ, chvála Bohu, nedosiahnem ja aspoň v mojom setupe, ale toto je niečo, keď mám zmysel sa pohýnať. Málo anotovaných dát a úžasné výsledky. Nie čiste len transfer learningom, ale použitím vhodnej loss funkcie a vhodnej architektúry. Áno, hej, DALL-E, ďakujem, to som robil teraz. Myslím, že niektoré som už aj poslal ako inšpiráciu, teda myslím toho DALL-Eho hlavne pre tých, ktorí riešili ganky, samozrejme nemusíte ho implementovať. A naozaj v medicínskych dátach tie články, ktoré zamerajú skôr na doménu, prípadne ako teraz riešime v poslednej dobe Human in the Loop. Chceme riešiť to, že aby nám nemusel lekár na začiatku anotovať stovky, tisícky dát, anotuje nám ich 30, my na to niečo naučíme, tú sieť, a potom vlastne tam stále taký ten cyklus o tom, že niečo sieť predikuje, lekár upraví alebo doopraví. Čiže naozaj len také, že pár naznačení, že to je zle, to je zle, je takto v cykle. Akože odbremeniť naozaj tých anotátorov, keď tá sieť má byť naozaj umelá inteligencia, že niečo sa má z toho naučiť abstrahovať a doplňať ďalej. Okay. Dobre, čiže ako dlho trénovať? Tu sú také dve možnosti, tá ensembles, čiže v ensembloch, teda ako tie spojené neurónové siete, áno, tam ako je písané, že pravdepodobne dosiahnete to 2% zlepšenie, že nastavujete si veľké množstvo sietí, každá vie len nejakú časť a niekde sa dostanete bez optimalizácie, alebo necháte tú sieť, nech sa trénuje do nekonečna. Tak ako aj Andrej Karpathy opäť povedal, že ako som spomínal, cez Vianoce nechal bežať, teda zabudol, že mu beží nejaký tréning, po Vianociach mal to state of the art výsledky. Tá sieť sa optimalizuje, ono stále niečo nájde. Pokiaľ teda pri gankách nedojde k nejakému mod kolapsu alebo čo podobnému, ono to stále beží. Stále je tam nejaká možnosť, že tie parametre sa upravia. Pokiaľ teda má dostatočnú kapacitu.
Sú teraz nejaké otázky k tomuto? Ak nie, tak by som sa posunul v podstate poslednej za mňa asi 10 minútovke a zvyšok snáď povie teda už teraz prítomný host Marek Šebo. Akým spôsobom si organizovať projektovú štruktúru projektov, ktoré riešite s neurónnymi sieťami alebo umelou inteligenciou. Nejakým spôsobom ste si to už predpokladám, že museli riešiť, nastavovať, teraz ste používali väčšinou Jupyter notebooky. Je to použiteľné, ale väčšinou tie experimenty a tých projektov budete mať o mnoho väčšie množstvo, tých dát budete mať o mnoho väčšie množstvo a teda má zmysel snažiť sa odstrániť ten hidden technical debt z machine learning systémov. No, najväčšou výhodou je teda naozaj úplne si oddeliť maličkú časť toho celého softvéru, ktorý vy tvoríte, ako ten machine learning code, pretože keď ho meníte, upgradenete, dáte nový model, upravujete novú sieť, aby to bolo modulárne, aby sa vám to nespojilo, že je to fixnuté len na nejaký feature extraction, že je to dané len na nejaký konkrétny typ dát. Čo najviac si to oddeliť a potom s tým čokoľvek upravujete, tak ten maličká čierna skrinka vás až tak netrápi, keď sa akoľvek zmení a akýmkoľvek spôsobom bude vlastne potom sa nabaľovať a upravovať. Už som to dneska spomínal, prizvukujem to ešte viac. Aplikovanie deep learningu a neurónnych sietí je iteratívny proces. Vždy začnete s tým, že máte nejaký nápad, ktorý naprogramujete a experimentujete. Čo sa stane? Pravdepodobne failnete. Opäť máte nápad, ako to vylepšiť, implementujete, experimentujete, možno opäť failnete. A takto dáte. Práve to je tá krása, že už keď máte tie dáta, už ste len pre týchto troch krokoch, že teda nápad, kód, experiment a už len trénujete a môžete pri tom tréningu, ktorý trvá občas aj 2 dní, robiť absolútne hocičo ďalšie. Čiže experimentov môžete mať niekoľko, proste len čakáte. Utilizovať, paralizovať váš vývoj. Pretože manuálne získanie, anotovanie dát je to, čo je najdrahšie a to, čo najdlhšie trvá. Preto, ako spomínam, noisy label learning. To je momentálne, kam to asi pôjde najďalej a najviac. A pritom pripravať stratégie projektov. Čo ak máte tých projektov viacej, tých experimentov viacej, už ste spravili toľko nápadov, toľko experimentov, že už ste zabudli, že ktorý bol najlepší. Alebo aj keď máte nejaký najlepší, chcete zistiť, že čo s ním, ako si sa ho najlepšie vylepšiť. To sa volá kríza reprodukovateľnosti. Siete sa trénujú z náhodných inicializácií. To sme si hovorili na začiatku. Glorod, normal distribution, uniform, keď tak chcete, kľudne. A čo my sa snažíme je, že aj dvakrát za sebou natrénovať tú istú sieť rovnakým spôsobom, lebo čo ak sa nám to stoplo niekde tak, že teraz padol server a chceme trénovať ďalej. No, ideálne chceme, aby povedzme sa trénoval tým istým spôsobom, začal to na rovnakom spôsobe, keď to pošleme kolegovi, keď to pošleme nejakému ďalšom výskumníkovi, aby vedel úplne reimplementovať, reprodukovať ten váš tréning. Čiže vždy má zmysel ubrať si random seed, z ktorého začínate trénovať, z ktorého začínate vyberať náhodné vzorky. Určite si potrebujete ukladať konfiguráciu datasetu, pretože keď zmeníte dáta, inak šafnete, inak máte jedna vzorka tam chýba, už je to iný tréning. Či ho trénujete na GPU alebo CPU, trošičku iný spôsob, hlavne minimálne dĺžka. Povedzme klasika aj verzie použitého prostredia, konfiguračné nastavenia hyperparametrov. Čiže vždy je fajn mať nejaký config, či už v JSON alebo čo vám sa ľahšie používa. Verziovanie. Štandardne ste zvyknutí na verziovanie svojho codebaseu, GitHub, GitLab, čokoľvek sa vám páči, nejaký Atlassian, Jira. Rovnako začína byť dôležité verziovať si datasety, aké augmentácie ste pridali, aké úpravy ste na ňom robili, aké nové dáta prišli, kedy prišli tie nové dáta, ako ovplyvnili tie predchádzajúce tréningy, prípadne verzie prostredí. Tu je screenshot z diplomovky môjho diplomanta, že teda tiež sa snažil nejakým spôsobom, čokoľvek skúšal, akúkoľvek sieť si nastavil, vytvoril si pre ňou osobitný Python, akékoľvek normalizácie používal, osobitne mal pre ňu vytvorené nejaké verzie, čiže ten kód sa mu nabaľoval, bol to síce asi len to, že ako používal repozitár, ako to verzioval, to už neviem, ale minimálne toto tu bolo veľmi významné. Tým, že vždy vedel, čo kde má uložené, nenastávala situácia v tom, že by sa mu to teraz nejako začalo priesť. Tento slajd som minulý rok nemal a je to experiment tracking, a teda data versioning. Existujú už momentálne na to repozitáre data version control, dvc.org, udržiava informácie o každej zmene datasetu.
Je to veľmi dobrá vec, najmä v tom, keď ten dataset často mení, prípadne zákazník postupne dodáva nové dáta, vy upravujete anotácie, nejak sa s ním hráte, augmentácie sa dosť menia v vašom projekte. A okrem toho, že sledujete vaše experimenty ako v Andibičku, prípadne Neptune AI, tak potrebujete sledovať aj to, akým spôsobom sa menili tie vaše dáta. Pretože to, ako sa zmenili dáta, môže ovplyvniť práve tie metriky a teda úspešnosť tej siete. Ukladajte modely, ukladajte si checkpointy, ukladajte si artefakty, čokoľvek, čo vám poskytuje to, aby ste vedeli, že v akom stave momentálne váš tréning vyzerá, aby ste k nemu kedykoľvek vedeli vrátiť, prípadne rovno celý ten snapshot poslať niekomu ďalšiemu. Ukladať priebežne každých NFO, neukladať si len posledné výstupné dáta, že fajn, nechám to trénovať teraz 2 dní a po 2 dňoch budem mať prvý výsledok uložený, príde búrka, spadne net, vypne cloud, nemáte nič a deň to bežalo. Myslím, že na to ste niektorí prišli aj na osobnej chybe. Opäť ukladanie konfiguračné nastavení modelu, vrajím ten JSON, konfiguráky, prípadne rovno tento model tracking, úplne úžasná vec. Vždy viete, ako ste trénovali, aké tam boli vlastnosti pre parameter sweep, ako má poskytuje sweeps v Andibičko, viete hneď zistiť, že ktorý model, ktorá konfigurácia dosahol lepšie výsledky. A samozrejme ukladáte z metriky a grafy. No. Neporiadok štruktúre projektu vás počasie dobehne. Zistíte, že teda ste sa zaplietli, neviete, čo kde máte. Máte tam čím ďalej tým viacej balastu, už neviete, ktorá časť toho kódu patrila ku ktorej verzii, veľa komentárov škodí, aj keď akože komentáre, keď vám popisuje, čo ten kód robí, tak to je fajn, ale keď zakomentujete polku kódu, lebo ešte sa vám zíde, neručím za to, že naozaj sa ešte zíde. A tiež odporúčam teda od Josha Tobina pozrieť si aj teda Full Stack Deep Learning. Dobre, to je za mňa všetko. Opäť vraciam posledný a teda prvý slajd. Osvedčené postupy sú popísané moje skúsenosti, plus Deep Learning Book, plus Josh Tobin, plus Andrej Karpaty a tak ďalej, čokoľvek som našiel ako relevantné. Verím, že si nejaké best practices nájdete aj vy, prípadne za to, akým spôsobom budete fungovať najbližšie roky, možno ako data scientist alebo deep learning analytik a tak ďalej, developer. To je na vás a teda minimálne vždy sledovať, čo sa nové rieši, čo je state of the art, čo ponúkajú možnosti výskumu, čo vyvinuli šikovní ľudia v Amerike alebo v Číne, podľa toho, ktorí sú šikovnejší. Dobre. To je momentálne za mňa všetko. Ďakujem za pozornosť. Sú nejaké otázky? Aj. No, dobre. Otázky žiadne. Čiže predpokladám, že s týmto ste skúsenosti mali, nabrali, šlo vám to, nešlo vám to. To, čo som rozprával, možno ste na to prišli aj sami. V ideálnom prípade by som bol, keby ste na to prišli aj sami počas semestra. Fajn. Tým pádom ja teraz skončím a prenechám slovo kolegovi. Otázka znie, chceš sa presunúť sem, alebo ti dám mikrofón tam? Výborne. Je tam asi 15. Prestávka. Kľudne sa napíte, behnite, máte tak 5 minút možno. 30 sekúnd, ťažko povedať. Doma máte čas.
To som potreboval, čo? To som dal extrémne predstavovať na tým, že Marek Čarovský tak si. Ale ešte... Zraz sa tak druhýkrát pripájaš, lebo už tam si raz. Takže som tu. No, ešte tamto share screen a neviem, či ješ túto isto, alebo si dáš tu, alebo tamto. Ja som išiel nejaké extended a potom Dobre, ja ma počuť online? Tam to ešte minimalizuj, prosím ťa. Dobre, spoľahneme sa, že hej. Takže vraciame sa po reklamnej prestávke. V najbližších minútach v tej druhej časti tejto prednášky nebudem hovoriť o väčšine vecí, o ktorých Lukáš hovoril v tej prvej časti a zároveň vám o nich hovoril celý tento predmet. Nebudeme tak technicky. Na čo bude fokus, tak bude práve ten high-level pohľad a bude to také intro do roli AI technického konzultanta alebo projektového manažera alebo developera, ktorý naozaj je senior a rozumie týmto aspektom a vie nadizajnovať nejaký projekt. Krátko o tom, že kto teraz rozpráva. Čiže moje meno je Marek Šebo. Trochu nakloním monitor. Jasné, čiže kamere som vraj iba ponos. Teraz by som tu už mohol byť celý. Dobre, quality control dopadla dobre. Čiže moje meno je Marek. Som spoluzakladateľom firmy Cognexa, čo je teda tím ľudí, ktorí už 5 rokov aj niečo sa venujú vývoju riešení na baze computer vision a AI. Naozaj sme ten algoritmicky fokusovaný tím, ktorý sa drží v tejto doméne, ktorý nie je veľký, ale ktorý si naozaj za tie roky už vybudoval akési meno. Preskakali sme vyše 60 projektami, ktoré spájalo to, že tam bol akýsi spravidla vision alebo iný algoritmický komponent. A čo sa týka nejakého môjho bio, tak nie som pôvodom Svitky, som tuto z vršku kopca, konkrétne z Matfizu. Keď som bol cca taký ako vy, keď som bol na škole, tak som sa venoval predovšetkým neziskovke. Neviem, či niekto z vás tu pozná Trojsten, či ste boli na KSPčku alebo na nejakom takomto tábore. OK, vidím nejaké ruky. Dobre. Nebudem sa pýtať, či tu niekto z Matfizu asi. A následne som mal akúsi... OK, sú tu nejaké reakcie, to je zaujímavé. Následne som mal akúsi exkurziu do sveta startupov. Robil som ako business developer v startupovom štúdiu Launcher. A teda hneď potom sme sa aj s kolegom a bývalým spolužiakom zo školy vrhli do tohto biznisu, čiže do AI developmentu a založili sme Cognexu. Našim motom je prinášať, ako to vidíte v tom krásnom modrom obdĺžniku, prinášať radosť zo spolupráce. Spolupráca je medzi človekom a počítačom. Naozaj akože preskakali sme si kadečím, z začiatku sme si mysleli, že tie naše systémy budú skôr akože automatizovať, nahrádzať tých ľudí a tak ďalej. Teraz už ako keby tá prax ukázala, že aj keď máš 99% accuracy alebo akúkoľvek inú metriku, tak potrebuješ poriešiť to 1% toho človeka v tom lúpe. Potrebuješ mať, tak prečo to neobradiť na marketingový slogán? Takže vymenej je teamwork. Dám si tu ešte také malé štatistické okienko. Zaujímalo by ma, že tuto teda vidím samozrejme iba tých, čo ste v prednáškovej sále. Koľký z vás pri škole aj pracujú? Ruky hore, prosím. Koľký vás v práci sa venujú niečomu okolo AI alebo computer vision? OK.
To je výrazne menej rúk. A koľký z vás teda aj mimo týchto predmetov vytvárali nejaký machine learning projekt alebo computer vision projekt? Čiže mimo toho, čo boli nutné práce na predmetoch? OK. Bakalárky? Áno, OK. Dobre, ďakujem za malý štatistický prieskum. Potreboval som si zobrať taký dataset a teraz môžeme ísť na to, za nejakú predikciu. Na zdravie. Čiže prvá časť toho, čo vám chcem povedať, je akési intro práve do týchto biznisových aspektov. Čiže 101 AI Technology Consulting, alebo ako navrhnúť vhodný projekt, na ktorom je rado spracovať. Začnem možno niečím, čo sme si preskakali práve s spoluzakladateľom Andrejom úplne v tých prvých rokoch. Akože časti z toho samozrejme skáčeme stále. A to je vlastne aj tá odpoveď na otázku, že čo treba týmu alebo kľudne samostatnému AI developerovi na to, aby uspel okrem excelentných coding skills a dobrej vedomosti algoritmov. A konkrétne začneme to príkladom akože antipatternov, čiže implicitnou úlohou, že ako to vyzerá, keď ten človek to nemá. Hej? A to sú situácie, ktoré sa nám reálne stávali v začiatkoch firmy. Dostávali sme takéto rôzne zákerné otázky, keď už akože ideme od toho úplne prvotného salesu, lebo na začiatku samozrejme proste musíte predať tú svoju schopnosť a predať ten svoj krásny sen, že toto vám vyviniem a bude to super. Hej? Ale pokračuje to ďalej úplne do vývoja až potom do akéhosi ukončenia spolupráce. Že klasická prvá otázka je, že kde si viem vyskúšať ten váš hotový produkt. Že to hotový nebýva vyslovené, ale ako spravidla, keď sa s niekým stretnete, tak predpokladá, že v tom svete, kde sú tie startupové presky, tak akože jasne, že niečo máte. Hej. Vy mu začnete tak akože vysvetľovať niečo na štýl týchto slovíčok, čo tu sú, že no viete, akože my robíme vývoj a to sa nedá takto povedať a vieme vám to urobiť a bude to krásne a AI je budúcnosť a my používame najlepšie technológie a sme najlepší experti. Ale akože je to také troška akože krývajú sa na jednu nohu. Taká ďalšia zákerná otázka je, že OK, chápem, ste výborní experti, tak teda akože čo mi viete ponúknuť, hej? Že where is the money, hej? A tam tá akože kanonická odpoveď, ktorú sme dávali, bola, že samozrejme technicky, hovorím, čo mu rozumiem, že však jasné, robíme machine learning, čiže to sú nejaké, viete čo, predikcie, klasifikácie a akože automaticky to celé funguje, je to nejaký akože software. Ale ako toto hovorí človeku, ktorý má napríklad továreň a má tam stroje a rieši to, či mu ľudia odchádzajú alebo rieši mu niečo iné, tak ako je troška abstraktné. Zažil som si to na nejakých cca 100 kolo, keď som takto telefonoval ako mladé ucho do takýchto tovární. Ďalšia klasická otázka, že teda dobre, chápem, zostal som s vami na tom kole, čo mi to teda prinesie? Depends, OK, akože bude závisieť od toho, že ak to budete vy používať, to my nevieme, hej? Dobre, ďalšie zloženie telefonátu alebo ukončenie stretnutia. A teda dostaneme sa do toho, že predsa len ste to už preskákali ďalej s tým človekom, absolvovali ste nejaké 2 stretnutia a už akože máme navrhnuté akési riešenie, tak príde takáto zákerná otázka, že aký spoľahlivý proces. A teraz akože som vývojár, tak akože poviem mu, že OK, mám takýto model, má takýto vstup-výstup a na ImageNete podobný model dá takéto F1 score, hej? Však čo, pohodia, nie? A človek sa spýta, že ale čo ten model robil, ten človek kľudne potrebuje niečo radiologické, vy mu poviete, že robili sme tento model bol s bunkami a on to nebere, že to je to isté. On nechápe, že tam je tá podobnosť, pretože to je človek z praxe, čiže on potrebuje, ste mu povedali tú jeho špeciálnu špecialitu, ale musíte to vedeli dobre vysvetliť, že prečo toto je relevantné. Čiže tu sú nejaké takéto akože otázočky, máme tu ešte ďalšie, že koľko to bude stáť a kedy to môžu moji zákazníci používať, hej, tam sa dá povedať, koľko vám bude trvať tréning, ale treba navrhnúť celý ten projekt, treba sa zamyslieť nad celoutou postupnosťou a aké tam budú ešte nejaké rozhrania a vzdialenosť od toho modelu do hotového produktu, ktorý nebodaj zákazníci môžu používať, je strašne veľká. A potom akože úplný klinec samozrejme sú tie veci typu, že vyvíjame niečo, pustili sme sa 2 týždne do projektu a čo mi viete ukázať, hej? Čiže že
alebo čo mi budete vedieť ukázať, keď to bude. No tak akože s command lineom nejako nikoho neočaríte, alebo keď mu ukážete nejaký technický medzivýstup, tak tiež viete, kde sú dvere, hej, aspoň. A podobne. A keď už to aj zhotovíte, tak častokrát proste treba handlovať nejakú takúto otázku. Čiže teraz akože prvý demotivačný kúsok, hej, alebo bolesti človeka, ktorý si preskákal zakladanie firmy, ktorá ašpiruje na to, aby robila vývoj, čiže predávala nie nejaké hotové demovateľné riešenia produktových firiem, ale predávala to, že vysnívame si spoločne sen a tuto niečo bude. A použijem túto technológiu, ktorá na rozdiel od toho, že vyvíjam webovú stránku alebo vyvíjam nejakú apku, nie je exaktne pomenovateľné ako presná, a či bude fungovať. Nie je to binárne, ale je to nejaká accuracy, je to strašne také vágne a neuchopiteľné. A akože toto je presne to, do čoho sa teraz nejako viacej ponoríme a ako keby chcel som týmto naznačiť, že je to akýsi art, ktorý je možno vyšší ako vo vývoji klasického softvéru, kde tie veci sú predsa len jasnejšie. Takisto akože v múdrych knižkách nájdete nejaké takéto akože krásne diagramy, v každej prezentácii musí byť venú diagram s nejakými múdrymi slovami, tak už akože samostatne definuje sa, že data science proste, alebo AI, alebo akokoľvek to nazveme, je niečo, čo je také interdisciplinárne, čiže máme tam to programovanie, máme tam tú štatistiku, ale máme tam silnú domenovú expertízu, lebo robíme s dátami, robíme niečo do nejakého akéhosi procesu. Takisto ešte by som spýtal do režie, že dokedy máme čas, dokedy trvá prednáška? No. OK. Ďakujem za budget a time. Ideme ďalej. Čiže ďalší taký akože aspekt, ktorý je komplexný v týchto našich projektoch. AI and Computer Vision je, že taký akože biznisový buzzword je, že Code 2.0. Ale v princípe v preklade, čo tým myslím, je to, že na rozdiel od toho, keď vyvíjate nejakú apku, tak tam naozaj zo source code si viete skompilovať čokoľvek, čo chcete. A zároveň ako keby v princípe developer si vystačí a preto sa aj takéto veci často outsourcujú na Ukrajinu alebo teda do nejakých iných krajín. Čo je komplexné v týchto AI projektoch je, že naozaj tu máte množstvo artefaktov od samotných tých dát, všetko, čo spravil Lukáš. Dáta, anotácie, prichádzajú v rôznych verziách, treba opravovať, treba ukladať modely, proste tá reproducibilita má strašne veľa rôznych komponentov, ktoré do toho vstupujú. Takisto ten proces je strašne iteratívny. Hej? Tu vidíme nejaký taký krúžok, tak ako však poznáte to, kto ste už trénovali čosi, skúšate, presne vám tam vzniká taký akože messy zoznam skriptov a začnete sa v tom pomaly strácať a to ešte keď robíte sám v tom projekte. A nie keď sa robí tým. Čiže ako to my máme u nás v Cognexe, teda medzi našimi momentálne cca 8 až 10 ľuďmi, ktorí sú vo vývojovom týme, ako sa to vezme, tak tú rozvojovú nejakú akože kompetenčnú mapu, alebo to, čo každý člen nášho AI týmu, v čom sa rozvíja, v čom sa má rozvíjať a čo zároveň od neho vyžadujeme, samozrejme s úrovňou seniority nejak rastúce požiadavky, tak sú nejaké základné 4 skilly v nejakých základných 4 oblastiach. Tá prvá je algoritmy, samozrejme. Od toho sa odpichávame, akože to je samozrejme alfa omega, to, čo nás odlišuje od klasického vývoja. Tá druhá časť je, že samozrejme dobrý aj developer musí byť dobrým software inžinierom do istej miery. Čiže nejaké akože veľmi dobré coding skills v programovacom jazyku, spravidla Python, znalosť nejakých základných softwarových packageov, ale aj DevOps a MLOps toolov. Tá tretia oblasť, teda ako to my definujeme, je prototyping, organizácia práce. Naozaj tieto projekty, ten úspech, ako si aj ukážeme možno, vedie cez to, že s tým zákazníkom prekračate od nejakého úplne amorfného zadania, ktoré, že tuto mám niečo v továrni, nejaký problém, pomoc, hej? Cez nejakým krokom maličkých inkrementálnych krokov až k niečomu, čo je proste deployable. Hej? Čiže že ten kľúč je vedieť nasekať tú vec na malé časti a vedieť si ako developer zorganizovať svoju prácu a samozrejme zorganizovať si prácu nejakého malého tímu. A ten štvrtý komponent je teda akési biznisové myslenie, keďže naozaj sme viacej exponovaní voči tým biznisovým ľuďom. Teraz v najbližších minútach sa budem venovať práve hlavne tým posledným 2 veciam. A to je teda niečo k organizácii práce, k prototypingu a ten biznisový kontext, k jeho vnímaniu, alebo čo developer
Ak chce naozaj byť excelentným, ak chce prinášať hodnotu do sveta, tak musí navnímať. Vznikajú nám tu nejaké artefakty, aby to bolo celé uchopené. Toto sú zároveň akože veci, ktoré pri tých projektoch našich prirodzene proste v nejakom bode vzniknú. Alebo sú nejaké oblasti, ktoré treba riešiť, čiže začíname akýmsi zadaním, potom si spolu prejdeme tou žiarovečkou, čiže wow, je tu nejaký koncept. Prejdeme si potom trocha návrh riešenia. Projektový plán nepôjdeme teraz do hĺbky, to je out of scope. A následne si niečo povieme o requirementu na používanie týchto Vision AI riešení a o tom, na čo myslieť pri veci dátach a pri anotáciách, pri ich pýtaní, pri ich handlovaní. A následne akože krátke slovíčko o vývoji. Toto všetko si ukážeme na 2 case studies, ktoré sme vo firme reálne riešili. Sú to nejaké 2 z tých cca 60. Prvá sa jedná o tvorby OCR na občianske preukazy, čiže softvéru, ktorý vie prečítať tie maličké textiky, ktoré na tej fotke na tom občianskom sú, použitie v digital onboardingu. A ten druhý prípad, uvidíme, ako stihneme, tak bude zo sveta priemyslu, čiže tam sa jedná o inšpekciu takýchto krásnych ložiskových krúžkov. A poďme teda na to. Čiže ešte taká organizačná poznámka, že keď budete mať otázku typu, že tomuto nerozumiem, teraz som sa stratil, tak strieľajte hneď. Keď budete mať otázku takú, že tomuto mám inú otázku, ako že som stratený, alebo inú, ako že nechytil som niečo, tak to necháme na nejaký koniec kapitoly, kde vyzberieme na otázky a kde bude aj odmena. Dobre. Takže začneme od toho zadania. Čiže zoberieme prvý ten príklad toho digital onboardingu, čiže v princípe keď sa snažíte nejako akože máte kladivo, tak sme my začínali v Cognexe, vedeli sme, že chceme robiť vision, strašne nás to baví a hľadáme tie klince, že kde by sme to vedeli, kde by to vedel niekto niečo zaplatiť, kde vieme vytvoriť nejakú hodnotu. Tak teda v tomto prípade ten problém bol, že OK, človek takto chodí na rôzne ústavy, do bank, do telekomov, na úrady a robiť nemusel, však máme digitálnu dobu a inde na čakanie v rade. Voilà, máme tu krásny koncept, ktorý je, že poďme vytvoriť akýsi digital onboarding. Tento projekt, nakoniec teda s týmto konceptom sme sa dohodli aj s partnerom, ktorý má ten druhý komponent a tým je firma Innovatrix. Čiže spoločne vlastne tieto 2 komponenty, ich tvárová biometria a zároveň nám je vyvinuté čítanie tých občianskych preukazov. To je krásny digital onboarding kit, kde takto cez mobil pekne v obývačke si nasnímam svoj občiansky, nasnímam si tváričku a poviem mi to, že či teda môžem si otvoriť ten účet alebo nie, ja nemusím niekam chodiť. Hej. Nádherné. Dneska veľmi mesitý use case, v 2017 to ešte bolo také začínajúce. Čiže treba urobiť to OCR-ko, ktoré teda následne tie údaje odsníma, ak tam nechceme mať nejakého inda, ktorý to bude vyťažovať ručne. Čo je akože by sa divili, ale je riešenie, ktoré veľa firiem v začiatkoch robí. Fake it till you make it, jasné. Je tam menej vývojových kostov. Ideme teda ďalej cez ten návrh. Čiže ako náhle už to je nejako upečené, už tam je nejaký záujem, tak proste prebiehajú akési stretnutia, predstavujeme si, čo ten konkrétne teraz už OCR komponent by mal robiť. Čiže bavíme sa o tom, že mala by to byť akási fotka, treba, aby sme z tej fotky našli ten občiansky, takzvané ho znormalizovali, či dostali ho do takéhoto formátu, aký tu to vidíme. A následne, aby sme urobili takú vec, že vyrezali tie jednotlivé fieldy a prečítali to, čo je v nich napísané. Zároveň zistili sme, že bude tu veľmi dôležité udávať akúsi tzv. Confidence, čiže niečo, čo nám udáva, ako je systém istý tým, čo vyťažil a či nedáme tomu človeku radšej ten občiansky vyťažiť znova. Pretože tá fotka sa bude ukladať. Čiže máme takýto nejaký akože koncept, je to pekné. Eventuálne, ako takéto niečo bolo preťažené do akéhosi zadania alebo koncept,
Toto je už vlastne dokument, ktorý nepísal ten zákazník, ale ktorý sme my ako keby navnímali a napísali sme to do formy akéhosi dokumentu. Hej, že zákazník vám spravidla končí túto. Mám takýto problém, potom možno nech máte nápad, môžete si to validovať takto, ale toto si už spravidla musíte napísať vy. Hej. Čiže bude to nejaký takýto systém, nadefinujeme ho cez vstup a výstup, stváknú sa tam fotky, a ktoré splňajú nejaké základné zatiaľ body a výstup bude to, čo si povieme, čiže výrez tej fotky a textové polia prečítané zároveň s nejakým tým indikátorom tej confidence, na základe ktorého potom už na logike tej aplikácie vieme povedať, že odfoť tú fotku znova alebo niečo iné povedať. Povedať, že OK, dobre si to odfotil. Ideme ďalej do toho použitia, čiže akože väčšinou, aj ja keď som rozmýšľal back in the days o projektoch, tak som najprv išiel na sekciu, že dobre, tak dataset. Idem si povedať, aké chcem dáta, alebo som rozmýšľal nad tým, že teda ako ich potom anotovať, alebo som rozmýšľal, čo tam nacápem, hej. Ale akože je tu jedna vec, ktorá je akoby dôležitá, preto teraz hovorím o tej data akvizícii a o tých nejakých požiadavkách na používateľský proces teraz, že tým, že zaúkolujete toho človeka, ako vám tú fotku, alebo to niečo iné má urobiť, tým, že ho navediete nejakým UX-kom a tak ďalej, tak si viete ušetriť strašne veľa vývojovej roboty, ktorá vlastne eventuálne neprospieva nikomu, lebo stojí peniaze, alebo prináša akýsi error. Čiže v nejakom tomto bode my sme sa zamysleli nad tým, aký má byť ten užívateľský proces a nadefinovali sme akési základné požiadavky na to, že takto odfoť tú fotku. Hej? A to sme zároveň validovali na tom, že sme toto nasledovali a dali sme aj kolegyni nacvakať nejaký dataset podľa týchto guidelinov a pozerali sme sa na to, ako to spravíme. Vidíte tu nejaké požiadavky na to, ako to má vyzerať. Akože potom sme narazili, napriek tomu, že sme takto akože urobili nejaké také guideliny, tak tam proste vám vyskočí eventuálne, že aj tak tam je istá variabilita alebo istá nekvalita, ktorú neviete odfiltrovať. Hej? Ale je dôležité, že už ste nejako odfiltrovali, čiže už nemusíte handlovať minimálne v nejakom prototype, potom v produkčnom produkte samozrejme, hej, nemusíte handlovať také veci typu, že není tam ten občiansky, alebo typu, že ani človek tam nič nevie prečítať a podobne. Hej. To je potom akože celá veda, ako tieto veci riešiť v tých produkčných riešeniach, pretože tam sú naozaj potrebné, ale na tieto piloty vám spravidla stačí to ošetriť v nejakom dokumentiku. Každopádne aj tak ideme do toho, že sú tu nejaké fotky s perspektívou, sú tu takéto akože ťažko čitateľné texty a tak ďalej, takže nebude to úplne easy. A v tomto konkrétnom prípade, keďže sme ašpirovali na akési riešenie, ktoré bude eventuálne akýmsi generátorom, z ktorých vieme veľmi rýchlo povytvárať desiatky a stovky takýchto špecializovaných malých asetíkov, ktoré čítajú konkrétne občianske preukazy alebo konkrétne dokumenty, tak toto je trocha problém zháňať ugandské občianske alebo kanadské vodičské, hej. Tak akože maximálne sme uprosili tam tých salesákov, ktorí tých klientov akvírujú, že dobre, takže 2 fotečky nám dáte. A toto bola akože veľká netypická limitácia, že ako natrénovať 3 neurónové siete s 2 obrázkami. Ne? Ale teda eventuálne sa to podarilo, aj keď akože samozrejme všetko toto má svoje trade-offs, že my v tomto prípade sme strašne veľa navalali do toho vývoja, strašne veľa sme akože overinžinierili všetko to, ak si to v krátkosti preklikáme a dali sme tam akési riešenie, ktoré zobralo na začiatku fotku, nejakými konvolúčkami vysegmentovalo, toto je už OCR-ko, čiže mali sme tam najprv nejakú segmentačnú sieť, ktorá vyrezala akýsi obrázok okolo toho textu. Následne sme to nejakou konvolúčkou spolu s akýmsi algoritmom fitovacím iteratívne spresnili tú pozíciu na ten text. A následne, ako tuto možno vidieť, sme nasekali tú spresnenú pozíciu na takéto malé okienka. A v princípe LSTM-based sieťou
s takou špeciálnou akože losou CTC, Connectioning Temporal Classification, sme urobili potom nejaký, akože nejaký postproces týchto konvolučne prečítaných písmeniek. Čiže že spravili sme niečo takéto s nejakým ako keby silným postprocesingom, ktorý potom tieto sekvencie, ktoré tu vyšli, v princípe nejako zredukoval na to cieľové slovo. Čo bol akože kľúč pri tomto projekte, tak to bol práve, a to je zároveň to, prečo ho tu mám, bolo to, že ako vidíte, proste je tam nejaká architektúra, ktorá proste bola najlepšia možná, presne ako Lukáš hovoril, proste predchádzal tomu akýsi research papierov, proste boli sme chvíľu machli na tom, čo je najviac state of the art research v tejto téme OCR-iek, ale eventuálne sme došli k tomu, dobre, architektúru máme a stále máme tie dva obrázky, hej. Tak akože najprv sme to odpilotovali na nejaké väčšie vzorke a potom sme postupne znižovali, až sme sa dostali na tú dvojku, hej. A akože tým pádom, čo vám zostáva jediné, je používať akési augmentácie datasetu. Čiže ísť do toho, že dáta nemám, tak dáta vytvorím. Hej? Čiže čo to znamená v kontexte takéhoto OCR systému, tak znamená to jednak akože vytváranie tých samotných textov, čiže vygenerujem si vo Worde slovička, hej? A následne vytváranie tých samotných častí toho občianskeho preukaza, nejakých artefaktov a takisto vytváranie pozadí. Čiže teraz to nebudem asi pre krátko času preberať detailne, ale v princípe bavíme sa o všetkých týchto veciach. Tuto v priebehu toho projektu, v princípe jadro tohto projektu bolo o tom, že vyvíjame akési augmentery, či už proste jazykoveda a snažíme sa sieť naučiť si vlastný jazykový model, alebo proste rôzne typy javov, ktoré ten kľúč je, že ktoré nastávajú a môžu nastať reálne na tej fotke. Čiže všimli sme si, že to je rozmazané. OK, tak strečneme. Hej. Všimli sme si, že hologram nám tam robí akýsi odlesk, ktorý hrá všetkými farbami duhy. Tak fakt všetkými farbami duhy, no tak poďme fakt robiť akože veľmi divoké veci. Hej. A tej sieti sa to páčilo, proste natrénovala sa a dala nám za pravdu, že to robí fakt akože rôznosti. Teraz sú sa tomu človeku ruky, tak áno, dali sme to do tých predpokladov, povedali sme, že nemôžu sa ti príliš triasť ruky, hej, ale aj tak sa mu stále trocha trasú ruky, ešte znervoznie, keď to počuje, hej. Tak sme spravili tiež augmentáciu, ktorá je shaky blur, čiže je to nejaké si posunutie toho textu, aké si rozmazanie, ktoré je týmto adaptované a úplne akože najväčšia perlička je teda hranie sa s tými pozadiami. Čiže tam sme došli na to postupne, ak sme stále išli od takých akože štandardnejších augmentácií typu, že pridám tam noise, ako ma učili v Keras tutoriále. Hej? A sme išli divočejšie a divokejšie, až sme došli na to, že proste zoberieme koľko dataset a akože nadzigame tam tie občianske kade-tade v rôznych perspektívach s rôznymi všetkými týmito augmentáciami randomne zapnutými. A trénovalo. Krásne nám to vyšlo po veľmi dlhom vývoji samozrejme, ale akože toto všetko, čuduj sa svete, proste pomáha neurónovej sieti sa naučiť. A ak to dáme proste s divokou riadnou regularizáciou, dáme tam obrovský ten dataset a proste neumožňujeme sa overfitnúť na nejakom malom detaili. Ak ten akože synthetic data generation pipeline robíme veľmi komplexný, takže to sieť proste nenaučí. Samozrejme, dalo by sa ísť ďalej, ako teraz sme momentálne, na čom spolupracujeme s Lukášom a ešte s Marošom Kolárom, odtiaľto z Fitky, tak to je používanie ganiek zase v inom use case, v tomto prípade to je generovanie nabúraných aut, čiže aby ste nemuseli chodiť po ulici a nabúravať stále nové a nové auta, tak toto sa dá urobiť synteticky. Na tom sa konkrétne, ako keby tento konkrétny klient učí svoju detekčnú pipeline na detekcie týchto škrabancov pri prehliadke toho vozidla. A takisto aj v prípade týchto občianskych preukazov dajú sa využiť nejaké ganky na proste generovanie takých viac amorfných vecí. Každopádne, čo je ten takeaway z tohto projektu? Že akože OK, toto nie je nejaký triumfálny talk môj, alebo nemá to za účel byť, že sme tu firma, máme výborné riešenie a ťažký problém, stretol sa s výborným tímom a dali sme to. Hej. Teraz spätne po zamyslení 2 roky po, keď už aj o tomto projekte môžem takto viacej hovoriť,
tak čo prichádza v rámci akejsi retrospektívy je to, že eventuálne pravda je taká, že momentálne to naše riešenie už nie je nasadené v produkcii. Postupne sme ho vyfazovali, používalo sa 3 roky, proste poslúžilo Innovatrixu na rollout na trhoch vo vyše 20 krajinách, na čítanie vyše 70 typov dokumentov, milióny zákazníkov a podobne. Ale následne bola preferencia, urobme tým zákazníkom niečo, čo budú vedieť mať v mobile a nebude ten algoritmus nejak musieť akože sa posielať na cloud a viacej cestovať, ešte nebude na nejaký ďalší server a zároveň urobme niečo, čo je viac blbovzorné. Konkrétne vysvetlím, tu vidíme takú nejakú moju fotku s predlepenými očami, ale v princípe, o čom sa bavíme, je aké sú UX, ktoré dneska býva aj štandardom v rámci OCR-ka a ktoré je, že držíte ten mobil, tak toho držíte nasmerovaný na ten daný preukaz a ono vám ten systém sám od seba stlačí spúšť alebo respektíve povie, kedy už má aktivírovaný dostatočne kvalitný obraz. Hej. Toto je niečo, čo akože zabezpečuje, že áno, trvá to často dlhší čas, je to veľmi buzerujúce na toho usera, ale eventuálne sa ukázalo, že proste dáva to taký stupeň kontroly tomu biznis zákazníkovi, ktorý tie fotky proste eventuálne aj tak potrebuje a zároveň to dáva taký jednoduchý proces, kde nemusí ten zákazník hádať, ktorý button má kedy stlačiť, že to je proste lepšie riešenie. Zároveň v tomto prípade ten akože development vie rátať s tým, že do tej ďalšej pipeline vám putuje oveľa kvalitnejšie akvirovaný obrázok, ktorý je proste dobrý, hej? A nemusíte riešiť veľa z tých uchylačín, ktoré som vám práve v predchádzajúcich minútach ukazoval. Takže častokrát proste v tomto prípade sa ukázalo, áno, proste urobili sme to, dali sme state of the art, proste svojho času sme mali najpresnejšie takéto one-shot OCR-ko na svete, to povedalo proste viacero produktových manažérov, ale eventuálne, keby som to robil druhýkrát, tak investujem viacej do UX, investujem viacej do toho produktového dizajnu a urobíme niečo takéto, niečo na tento štýl. Takže toľko to k tejto case study. Ja mám pripravenú ešte druhú, ale to už teda teraz skipneme. Každopádne možno iba tak by som akože bzikol, že toto je príklad projektu, ktorý tento, čo sme teraz prešli, tak to je typicky akože digitálny alebo IT-čkový projekt, že bavíme sa s niekým, kto už predsa akože má mobil, akviruje fotku, hej, začíname tu. Tá informácia je digitálna. Hej? Ale častokrát Machine Vision práve, keďže Machine Vision je ten most medzi fyzickým a digitálnym svetom, keď to takto akože slovom básnika poviem, tak častokrát začínate od nejakého úplne akože amorfného zadania typu. Napríklad v tomto tu prípade továreň kontrolovala takéto nejaké ložiskové krúžky, čo je akože tento tu kus, ktorý je v niečom, čo sa točí, hej? A na nich sa vyskytujú takéto akési defekty. Hej? Problém je, že potrebujete detekovať rôzne damage na rôznych častiach toho krúžka, častokrát vnútri. Hej? A to je niečo, čo nevyriešite tým, že niekomu tam dáte do ruky mobil. Hej? To je niečo, čo proste potrebuje vystúpiť ešte úroveň vyššie a potrebuje dať do tej akvizície akúsi mašinu, ktorá to spraví. Hej? Potrebujete zamyslieť nad tým, že tam musí byť nejaká sústava kamier, ktorý ten krúžok si pekne akože zoberie, pootáča, nacvaká aj tieto čelá, ktoré sú tu, ktoré majú nejaký text, ktorý môže byť pošahaný, alebo potom zoberete tzv. Riadkovú kameru a zoberete manipulátor, ktorý roztočí ten krúžok a tá riadková kamera ho nasníma, pritom ak sa točí a tam nasnímate, vzniká takýto snímok a tam budú detekované zase úplne iné veci. Potrebujete potom riešiť, akože celá tá úloha sa potom shiftuje do takého úplne iného priestoru. Áno, bolo tu dokonca akoby otázka ďalšia. Celé sa to akože shiftuje do takého priestoru, že nemáte tam len tú digitálnu informáciu, nezačínate na niečom, čo je obrázok, a začínate na niečom, čo je proste fyzický kus a niečo, čo tam akože v továrni existuje. A riešite také veci, ako na dátach riešite napríklad, že riešite to, že nebavíte sa s nimi o obrázkoch väčšinou času, bavíte sa s nimi o vzorkách. Hej?
Bavíte sa o tom, že dajte nám dáta a začala nám taká krabica, hej? Krabica takýchto akože oceľových krúžkov rôznych veľkostí. Dáta augmentácie neboli iba softverové, ale boli, že náš partner, ktorý nám tú mašinu zhotovoval, tak dostal predpísaný manuál aj od nás, aj od toho zákazníka, že takúto tekutinu tam treba dať, lebo tá tekutina sa tam môže vyskytovať na tej výrobnej linke. Hej? Tak proste v rámci simulácie sa akože vliala na krúžky mazacia tekutina, ktorá vytvárala také kadejaké zvláštne mapy, a ktorými sa potom ten software ako ťažko vyrovnával. Hej? Že bavíme sa o niečom, čo je ešte viac fyzické a ešte viac mimo toho, že tou úlohou je na anotovanom datasete dosiahnuť nejakú pevne definovanú metriku. A tak ďalej, a tak ďalej. Bavíme sa o tom, že teraz ak narážete na problém, že máte nejaký takýto obrázok, alebo ešte dáme možno toto, že nasnímali ste, už akvírovali ste ten obrázok, toto je prosím pekne ložiskový krúžok, keby to niekto nespoznal z toho obrázku. Nie je to veľmi zrozumiteľné, ale máme tu proste nejakú snímku, ktorá je tou riadkovou kamerou z boku. Máme tu niečo, čo vzniklo akýmsi rozložením tej bočnej snímky toho čela, toho ložiska. Že teraz zase problém je, že pri tej anotácii ten človek vlastne akoby to nevie vôbec spárovať s tým fyzickým objektom, ktorý bol nejaký valček a teraz tu vidí nejaký takýto akože sekvenciu obrázkov. A teraz akože nevie, jak to anotovať, je celý zmetený. Tak spýta sa, či si môže zobrať do ruky ten reálny kus. A teraz akože riešite dilemu, že či má anotovať všetko, čo vidí iba na tých obrázkoch, tak aby bol proste on pár s neurónovou sieťou, že však nebudeme sa vyvyšovať, hej? Alebo či má anotovať úplne ground truth, čiže tak, že drží ten krúžok vo ruke a pozerá sa na to. Všetko má nejaké pre a nejaké proti. Čiže keď to skipneme úplne na konci, bavíme sa o disciplíne, obzvlášť keď ideme do tej vision, ideme z klasickej nejaké datové analytiky, alebo z nebodaj z NLPčka, alebo nebodaj z ešte vzdialenejších polí klasického a aplikačného vývoja do Visionu, tak sa bavíme o niečom, čo je náročné a krásne zároveň. Vlastne je tam ten kontakt s reálnym svetom, pre ITčkára na nezaplatenie. Hej? Čiže bavíte sa proste so strojármi, bavíte sa o tom, ako niekde kydať nejakú tekutinu, bavíte sa o tom, ako komandovať človeka, ktorý fotí niečo doma v Malajzii, hej? A ako zabezpečiť, aby to fotil fakt tak, ako my chceme. Bavíte sa o tom, že ako handlovať kadejaké rôzne obrázky, ktoré do každého produkčného systému natečú, ale o tom potom. Proste Vision je veľmi zaujímavá sféra a vzniká tam ešte väčší dopyt vďaka týmto všetkým javom na to, aby ste ten projekt dobre navrhli, dobre uchopili. Čiže radosť robiť vtedy, keď je dobrý, vhodný use case, keď to je dobre vymyslené a dáva to akúsi hodnotu. Keď je dobrý tím, samozrejme, ktorý má dobré nástroje, toto je stále alfa omega, ale aj keď je dobre navrhnuté riešenie, je dobre nastavený ten projekt a keď je vykomunikované to, že ten systém, ktorý tam je, tak nevyrieši všetky trable sveta, ale vie byť dobrým asistentom toho človeka, ktorý mu umožňuje jeho prácu vykonávať oveľa kvalitnejšie. Takže eventuálne to je do veľkej miery okrem coding skill aj o tomto. Aj o tomto. A teda ďakujem za pozornosť. A teraz tu mám prichystané takéto krásne artefakty. Ktoré sú teda stará známa debug kačka. Adaptovaná brandovaná, čo si budeme hovoriť, adaptovaná. A teda, ak to nepoznáte koncept debug kačičky, tak akože veľmi odporúčam, keď niečo debugujete, alebo keď sa s niečím strašne dlho zahadzujete. Ono to je veľmi dobrý akože funkčný objekt, ktorý vám umožňuje jednak sa s niekým porozprávať, keď potrebujete, ale takisto akože má aj anti-stress funkcionality. No že akože na nezaplatenie a má to aj zvuk, ktorý je za príplatok. Čiže debug kačička pre každú dobrú otázku, ktorá padne. Ďakujem. Áno?
confidence na tento film potrebovali tomu, že sme sa to aj feedbackmať alebo tak. Lebo napríklad, keď by sme mali nejaký dokument, kde bolo zrazu 20 fieldov a boli nejaký Chrome by nám to padlo, že ten človek by musel zaskenovať ešte raz. A tak, OK, Deba Kačička putuje sem. Hádžem nepresne, čiže poprosím o férovosť. Toto má niekoľko úroveň, že toto je práve tá krása toho návrhu tých riešení, že to vieš uchopiť na viacerých z tých bodoch, ktoré som hovoril. Že vieš to uchopiť na tom UX-ku, tým, že tam proste dáš ten scanning a nedáš tam one shot. My sme toto sa rozhodli neurobiť. Tak. Čiže následne ako teoreticky to vieš stále robiť na tom, že urob 2 fotky, ale to už je takéto porné celkom. A ako sme to my urobili, opäť akože súvisí to s dizajnom toho celého riešenia. Že v tomto prípade sme tam dali jeden komponent, ktorý bol o tom, že my sme vlastne segmentovali tú kartu, ale následne už sme nesegmentovali tie fieldy, ale už sme tam ako keby, keď sme normalizovali ten obraz, tak sme tam už fitli akúsi pevne definovanú šablónu. My sme opäť minimalizovali časť tej chyby. Následne stále tá chyba vznikala a presne tam na to sme urobili tzv. Fit funkciu, čiže že obvykle proste to vzniklo tak, že vyrazil si tú šablónu, ale aj tak to bolo trocha mimo. A sme urobili taký iteratívny proces, ktorý pozostával z toho, že OCR-kuj ten výraz, pozri sa na confidence toho OCR-ka a keď potom OCR-kuj rôzne iné výrazy troška okolo a na základe toho, ako ti tie konfidencie a tie hodnoty vystávajú, tak na základe toho zober ten, ktorý vyzerá, že je ten najinteligentnejší z nich. Čiže že najväčšia odpoveď na tvoju otázku, aj keď sa dá uchopiť na viacerých miestach, bola asi táto práve fit funkcia, ktorá je nejaká taká iteratívna aplikácia OCR. Ale nepadalo by to momentálne, myslel si to, nepadlo by to niekde inde, či keď teraz ten človek zase druhýkrát spravil tú fotku, tak by to napravilo aj tú prvú chybu. No, nemáme možnosť urobiť tú druhú fotku. Asi tak by som krátke. Ale akože nápadne, že ešte by sa dal potiahnuť ďalej, ale ide správnym smerom. Dobre, tam som videl vzadu prvú ruku a potom tu vidím hneď druhú. To bude ďaleký hod. Na to zostavovanie tvorku vlastne? Nijak. Nie, ako toto je veľký problém, že fraud všeobecne, obzvlášť pri identifikácii, je veľmi dôležitý. Veľmi dôležité je nejako handlovať. Tam akože opäť si treba uvedomiť, že opäť ono sa to dá teraz akože brute forcenúť, že my machine learning vývojári to ideme vyriešiť, hej? Ale akože existujú napríklad databázy týchto občianskych preukazov. Áno, akože to obsahujú aj tú fotku, ktorá sa dá nejakým spôsobom porovnávať a hlavne obsahujú tie zvyšné údaje. Čiže akože určite tým prvým spôsobom, aký toto treba riešiť a aký v tomto projekte sa to aj riešilo, je cross-check oproti akési databáze. Tam hej, akože toto je presne už feature toho tvárovej biometrie, ktorá tam použitá, ktorá presne akože zabráni voči tomu, že ukáže hociaký obrázok napríklad tým, že urobí tzv. Liveness check. Čiže to je opäť veľká, krásna doména, ktorú napríklad kolegovia v Innovatrixe robia veľmi dobre a veľmi dlho, ktorá spočíva v tom, že opäť kombinácia UX, navádzaš toho používateľa, aby niečo robil a zároveň Machine Vision proste pozerá na to, čo sa deje. A kontrastuje si to. Kačička putuje. A dáme rovno ďalšiu otázku, tuto, pána v červenom. Toto je nádherná otázka. Akože, hovoril som o akýchsi 2 obrázkoch, hej? Čiže že eventuálne to bolo, že proste salesman na druhej strane sveta oprosí tých 2 ľudí, toho zákazníka, ktorí ten projekt proste chcú pretlačiť, že tak dajte svoje občianske.
a potom akože sa dá ešte robiť s nejakými specimenmi, kadejakých stiahnutí z Google a podobne, ale to nebolo úplne vončo. Ale každopádne my sme začínali s tým, že sme ešte nevedeli, že dostaneme až na requirement 2 obrázky. Hej. Začínali sme s tým, že tak dáme málo dát, tak akože skúsime, že 100. Dáme si naposledí 100. A tam je odpoveď taká úplne startupistická, že Friends, Family and Fools. Hej, že akože mali sme rodinnú oslavu napríklad, ja som tam zozbíral 15 občanských. A akože problém bol potom, že v datasete meno Šebo to dávalo strašne dobre. A samozrejme z data sú už zmazané. Ste si mohli dovtipiť. Ide kačička. Nejaké ďalšie otázky? Zatiaľ máme jednu otázku aj z pléna, tí, čo sú iba online, tak ju prečítam. No. Super, tak najprv dáme online. OK, otázka OCR ID. Je možný self-host? Platí sa za licenciu alebo za použitie? Keď sme hľadali OCR, čo by čítalo občianske preukazy, tak ich nenašli. A teda bola tam otázka ešte ďalej, že ohľadom portu na mobil, aký problém ste mali? Čiže to je taká séria otázok. Či sa platí za licenciu a použitie? Čiže v prvom rade, že my toto riešenie nepredávame priamo. Čiže že toto je niečo, čo komerčne rieši práve Innovatrix, čiže keby ste poznali niekoho, kto by mohol byť ich potenciálnym zákazníkom, tak sa im určite ozvite. Budú veľmi radi. A nemusíte udávať žiadny licenčný kód ani nič podobné. Ale ako toto riešenie funguje, ako fungujú podobné riešenia sú, že pravidla ide o self-host. To je veľmi častá požiadavka, čiže je to možnosť, tie jednotlivé poisťovne alebo banky si to host môžu hostovať u seba. Tým je to proste GDPR compliant a podobne. A dá sa aj používať nejaký cloud API, ktorý býva v takýchto typoch riešenia, ktoré sú náročné na privacy, ako jednu vlastnú primárne. Že predtým, než proste keď zákazník ešte nezaplatí, tak si použí cloud, ale potom už keď tam idú reálne ľudia, tak ako už to spravidla hostuje u seba. A teraz konkrétne otázky bol, že aký bol problém pri tom porte na mobil. Tak veľmi jednoduchý, tam to bol performance, že my sme zhotovili niečo, čo bolo v princípe geniálne, bolo to optimalizované na server, kde máte GPUčku, kde teda je na to nejaký ten čas, proste na tej GPU 1,5 sekundy napríklad. A teraz akože portovať to 2018 na mobil, a my sme došli na to, že máme akože krásny, je tam niekoľko proste veľmi resource intensive komponentov, ktoré už sme akože optimalizovali kvázi na cost, ale už potom by to išlo veľmi do krvi, čiže už by to išlo na úkor nejaké presnosti. A došli sme k rozhodnutiu, že nie je dobrá cesta toto teraz nejako silovo optimalizovať. A bol tam akoby nápad v tomto prípade Jana Guntera ako zakladateľa Innovatrix, že on mal nejaký akože nápad, ak to spraviť, aby to bolo úplne inak, aby to bolo mobilné. A ten nápad eventuálne sa ukázal, že bol dobrý a to na sebe. Takže posielam kačičku do online priestoru, môžete si prísť alebo vašom. Nemám kačičky. Doplním ti kačičky. Dobre, môžeme sa ešte nejakú poslednú otázku, ak je, ale vyzerá, že nie je. Je tam jeho ruka? Ešte tam jeho ruka, super. Že ako funguje financovanie takýchto AI projektov a hlavne z takého hľadiska, že ak sa dohodnete s partnerom, že niečomu dodáte a potom si že tieto tak ak sa niečo toto je taká otázka, ktorá majú jedným z takých že presne toto je tá otázka na milión. A vlastne každej firme, že how do you make money? How do you convert your customers? Áno, akože keď to tak nejak mám zhustiť, tak by som povedal, že samozrejme na začiatku potrebuješ sa vedieť pýtať dobré otázky a potrebuješ nejako vedieť nahmatať ten potenciálny use case. A mať v hlave akúsi databázu vlastných typov, že pre vás ako zákazníka toto by možno bolo dobré a teraz si to bavili nejakým otázkami. Čiže je tu určite akoby neredukovateľná časť prísť s tým, že čo je ten sen, ktorým pôjdeme. A potom je to druhá časť, že ako to robiť lacno. A ako robiť lacno a čo najistejšie. Tam presne akože bojuješ proti problému, ktorý je o tom, že im nevieš tomu zákazníkovi povedať, či to bude poriadne fungovať. Nevieš ani s nimi definovať, že to má toľko komponentov od UX cez
ľudskú hlúposť cez jednotlivé komponenty algoritmu až po processing power failure, že proste či to pôjde, hej, toto. A to znamená, že to má ísť, hej, neviem, len do milisekúnd. Čiže toto redukuješ v princípe hlavne tým, že nasekáš ten projekt na nejaké, je to ten prototyping skill, čiže začneš akýmsi proof konceptom, začneš nejakou úplne prvou analýzou, nejakým pozretím na obrázky, pokračuješ proste nejakým proof concept a špecifické vlastnosti a špecifické, ako keby často strašne naivné experimenty. Hej? No možno tak konkrétne, že tie ložiska, keby akože mať predstavu, že vieme to spraviť takto, idete do toho projektu, že to zašpecifikovať a teraz zistíte, že ten dataset je tak špecifický, že povedzme tá presnúzová 70% nie je to reliable, tak ako sa dorieši takýto projekt potom s tým partnerom? Hej. Čiže akože, že je tam samozrejme veľký aspekt, že je to taký trade-off medzi tým, ako veľmi overselluješ a vlastne ako si vieš vyrokovať nejakú voľnú zmluvu, hej. Ale akože keď roky sme zažili samozrejme projekty, ktoré proste boli navrhnuté a nedali sme to tak, ako tam bolo treba, a potom ako keby tá debata, ktorá tam prebieha, potom ako naozaj šeredne pohoríš ako tým, tak prebieha skôr takým feelingom, že dobre, ale toto je to, čo tam vieme vytvoriť a vieme to nejak triknúť, aby to bolo aspoň pri nejakej zľave rozumne použiteľné, alebo nie. To je ten stav, do ktorého sa akože nechceš úplne dostať. Tá páka, ktorú máš ešte predtým, tak spravidla je už tej dáme takú situáciu, že trocha sme do toho búšili a ešte to stále nemáme, tak tam sa dá baviť s tým zákazníkom, ktorý to tiež chce. Hej? Tak dá baviť o tom, že dajte nám ešte nejaké dáta. To bol napríklad prípad tých ložisk. Tam sme požiadali proste o ďalší batch dát, ktorý nám vyriešil problémy s ďalším vývojom. Vieš požiadať o to, že pridajte tam nejaký ten list komponent, alebo že použíme to na túto linku, kde chodia iba takéto a takéto typy a nie tie, s ktorými to má problém. Ako keby je to normálne väčšinou kultivovaná diskusia, ktorá je o tom, že buď nejaká súčinnosť, najčastejšie proste dáta, anotácie, sprostredenie anotácií, hej? A niekedy to je použitie nejakej logiky, ktoré už oni majú premyslenú, nejaké business logiky, a ako keby častokrát to je nejaká relaxácia tej úlohy, ktorá ešte dáva zmysel. A teda ten last resort je to si nejak sa dohodnúť a to už nie cez peniaze samozrejme. Kačička mutuje. OK, tak vydebaguješ sa niečo kačičky. Dobre. Takže díky za pozornosť, díky za super otázky. A teda ja to ešte budem nejakú dobu. A budete sa spýtať ďalšie, ak chcem. Ďakujem. Ďakujem predskokanovi, šéfkovi, Lukášovi. Zahrial som dav. Dobre. Ďakujem pekne teda Markovi aj takto na záver. Ďakujem vám teraz za účasť na prednáškach, aj tým stálym, ktorý nás dáva každý deň. Začína otázka, že tie cvičenia, teda zadania, teda posledné máme teda tento týždeň odoznám. No, štandardne vy, čo ste nemajú vlastne vymeškané žiadne cvikla, tak áno, vy odoznáte tento týždeň. A tí, ktorí mali štvrtok, IT srdca, ešte si nahradzajú budúci týždeň. Áno, tým pádom sa to posúva do budúceho týždňa. Takisto ako vlastne tí, čo ktorí boli v prajku, tak do budúceho týždňa, tí, čo majú vlastne minulý týždeň mali konzultácie, tak sa posúva tiež na budúci týždeň. Akurát teda na budúci týždeň snažte sa to dohodnúť nejako s kolegom, aby vám to nejako nekoľovalo s skúškami. Totiž viem, že to už niekto bral skúšku, viem, že v útorok už vraj máte nejakú skúšku, nie, v útorok ešte nie, v útorok určite áno. A teda jediné, čo ostáva, je, že 19. je skúška z tohto predmetu, to, ktorý budete mať nadené všetky body v ideálnom prípade, odozvané všetky projekty. Ešte, kto ma vnímate, tak teda budúci týždeň, útorok po 11. plus minus okolo 11. konkrétne, tak umiestňujem ešte miestnosť, počtom ešte správu tí, čo nepísali zápočtovku, alebo teda boli tam nejaké problémy, tak teda bude náhradný termín. Myslím, že je to 10 ľudí, príde vám asi osobne mail.
A teda jo, dúfam, že sa stretneme na skúške, dúfam, teda sa vám podarí predmet aj semester dokončiť úspešne, tí, čo píšu diplomovky, tak držím palce. A teda, ak nie sú žiadne ďalšie otázky, držím palce v projektoch, AI aj ostatných iných a prajem pekný zvyšok dňa aj semestra. Prosím ešte jeden veľký potlesk pre Lukáša za celý semester.